Play it day one with Xbox Game Pass. Tak, čaute všetci. Čau Skubek. Čaute všetci ostatní. A dneska pokračujeme v Starfielde. A minule som síce vravel, že v stredu bude Star Citizen, ale keďže v sobotu budeme mať rozlúčku s Pordolisarom, tak bude Star Citizen v sobotu a v stredu bude znova Starfield, takže tento týždeň, cez týždeň budeme mať čisto Starfield a chcem posunúť troška hlavný príbeh. Minule sme našli nejaké artefakty, nejaké nám ešte chýbajú zozbierať. Začali sme romancu s Andrežou, takže tu nejak rozvinieme. Požiadali sme ju o ruku, ak si dobre spomínam. A ona hovorila niečo o nejakých miestnych zvykoch a hľadaní alternatívy svadby, takže uvidíme, čo z toho bude. No a som zvedavý všeobecne na ten príbeh, alebo na rôzne príbehy, ktoré v Starfielde sú, čo je za mňa jedna z najlepších vecí celej tej hry. This is all exciting, but OK. there's really a lot of pressure on us, isn't there? Veľa We have to tlaku. get this right. Možno trochu. OK. A začneme asi tým, že sa pobavíme s Andrežou, keďže ona sa so mnou chcela baviť o niečom dôležitom. Sadnem si vedľa nej. Ask if you've got Tak nie. questions. Speak up if you have ideas. We're Idem all si here sadnúť. for the same reason. Neviem si sadnúť. Nevadí. Before I say anything else, I wanted to thank you No, for giving me time.
Rád to sa When stalo. I first came here, I never expected that I would meet you or feel this way about you. That we would end up here together. I did not wish to suggest that I did not believe you when you said we could make this work despite our differences. I hope I made that clear. There is no precedent for any of this. A romantic relationship not within the bounds of Barun culture, I mean. I wanted to attempt to honor that culture nonetheless. OK, to znie veľmi rozumne. Ak je to dôležité pre teba, tak je to dôležité aj pre mňa. I know, and I love you for that. Oh. The point I am trying to get to is that I believe I have an idea. A way Okay. I can demonstrate my commitment to you. OK, budem podporovať všetky tvoje rozhodnutia. I was hoping that would be your response. Samozrejme. This is between you and me, and no Presne one tak. else. You know who I am. I do not need to explain myself to you as I would to others. They might not understand, and I do not want that distraction. I want to be able to focus on us. So, as soon as you are ready, I want us to travel together to the second planet in the Shosa system. No, OK. There's something we need to do there. Takže pôjdeme na druhú planetu Shosa systému. Čau Bugi. Ako to ide? Ide to dobre. Dneska chcem ísť troška viac hlavný príbeh a možno dokončiť romancu s Andrežou, keďže som požiadal posledne o ruku a teraz ona vymyslela nejakú alternatívu k varúnskej svadbe, nech je to čokoľvek, a máme ísť do systému Shosa, ale najprv pôjdem po ten druhý artefakt. Mám novú loď, ktorú som si postavil podľa návodu na YouTube. Čakaj, vyletím sem aspoň. OK. Nie, to som nechcel. Prečo? Ach. OK. This is a commercial passenger transport liner wanting to alert you about hostiles in the system. OK, nepriatelia systéme, ďaká. A potrebuješ aj ty s niečím pomôcť? Gave our passengers a bit of a scare, but the ship's A-okay. Výborne. Tak, ďaká za upozornenie. It's our company's policy. Us friendlies have got to watch each other's backs out here. Presne Safe tak. travel, stranger. Aj tebe, bezpečnú cestu. Takže toto je moja loď. Charger C70 zo Star Wars. Alebo teda najbližšie k tomu, čo sa dá. Civilná verzia neozbrojená sa volá Consular Class. A toto je mierne modifikovaná mnou. Takže s tým teraz lietam. Nie je to úplne, že super loď, ani v boji, ani v ničom, ale je dobrá a páči sa mi hlavne. To je tá najpodstatnejšia časť. No, takže my ideme na opustený robotický labák. OK. Captain, landing procedure initiated. Inak celkovo je tá loď relatívne malá. V podstate má len 3 moduly technicky. V princípe 4, ale v podstate 3 sú také hlavné. Čiže máte kokpit s krásnym výhľadom, rebrík dolu o poschodie nižšie,
kde mám pracovisko pre posádku a rovno aj východ z lode. A potom mám v podstate bežné nejaké ubikácie. Ktoré prechádzajú do modulu, ktorý je všetko v jednom, čiže ubikácia a všetko ostatné v jednom. A vzadu mám sklad, ktorý vedie potom ešte do jedného skladu hore. Tam nič nie je, to je len, aby tam niečo bolo. Takže to je takáto istá miestnosť, ale o poschodie vyššie. V podstate sklad ďalší. A o poschodie nižšie mám airlock a s ďalšími ubikáciami pre posádku. Alebo aj pre pasažierov. Celkom, ako som spomínal minule, celkom ma baví voziť pasažierov. Aj keď to vlastne nič nie je to také, ako by som neviem, či chcel je správne slovo, ale keďže sa v tejto hre moc nelietá, ale všetko ide cez fast travel skoro, tak v podstate to nie je moc vozenia. Ale to, že prídeš na loď a máš tam nejakých ďalších ľudí, je celkom fajn. Aspoň mne to tak príde. Exploration requires courage, and in this case, a functional suit. No, ale poďme rovno na misiu. Takže tu máme opustenú laboratórium. Pozrieme, čo je aj na ostatných miestach okolo. Mám už maximálne priblíženie, čo je presne to, čo som chcel. Aby som mohol pozerať všetky tieto lokácie pekne z diaľky. Som nemusel vždy vyťahovať svoju snajperku. Aktuálne vlastne som už level 53. Čakám na level 60, aby som mohol potom poriadne vylepšiť moje lode, aby som mal prístup k komponentom, ku ktorým aktuálne prístup ešte nemám. Lebo niektoré sa otvárajú práve až od levelu 60. A ako to ide vám v Starfielde alebo aj mimo neho? Pochválte sa, povedzte, ako sa máte, aký ste mali deň. A tak ďalej. No ja čakám, že tu bude nejaký odpor. Tu budú nejakí piráti alebo niekto. Ale zatiaľ tu nikoho nevidím. Ešte som mal aj dosť ďaleko. Rozmýšľam, aby som možno to obišiel z ľavej strany a prišiel od chrbta. Tam vyzerá, že sa možno dá ísť hore. Zistil som, že moja najobľúbenejšia schopnosť zo všetkých, ktoré mám, nie sú tie, ktoré sú bojové, ale mám jednu schopnosť, ktorá mi doplní instantne kyslík. A to je tá, ktorú najviac používam. Lebo vtedy môžem šprintovať. No, asi by boli veľmi vysokí, keby mal mesiac tak nízku gravitáciu. Boli by veľmi vysokí, mali by oveľa slabšie kosti. A kto vie, čo ešte? Možno by mali väčšie hlavy a väčšie mozgy, keďže by sme nemuseli toľko energie míňať na to, aby nás to držalo nad zemou. Ja? OK. Zatiaľ to tu vyzerá naozaj úplne opustené. A nie. Tam máme pirátov. The crater provides excellent coverage, both environmental and defensive. Smart. Tak ja si počkám, kým tento odíde.
a zabijem toho za ním. Teraz počkám, kým si zájde tento niekde tu za roh, aby ho nebolo vidno z iných uhlov, a zabijem aj tohto. To som nečakal. Dobre, čo máme ďalej? Sranda je, že to vyzerá, ako keby som sa pozeral spod hlavne, lebo ten laser je nad hlavňou. Hej, teraz vidím. Ne? Takže ho musím zabiť tu. A už si to všimol niekto iný. Ale neviem kto. Tu je väža. OK. To som nerátal, že trafím. Čiže žije tá väža? Už nie. Sranda je, že aj keď vás neodhalia, tak strieľajú zhruba vašim smerom, čo je celkom fajn mechanika. Dobre, poďme zatlačiť na cieľ. Mína. Má zápalné. Ja tiež. Dobre, toto zatiaľ nejdeme otvárať, polútime to na konci. Som sa naučil, že musím lútiť až úplne nakoniec, lebo okrem munície samozrejme. Always worth checking. Never know what you might find in their Ale pockets. potom, keď je človek preťažený, tak sa to síce dá v pohode zvládnuť, ale nie je to úplne ono. Jo, už viem, čo som chcel. Mám pre teba nožík ešte. Eager to help, if I can. I am happy to help shoulder the load. Bráň a mám tu presne toto. Nie, to som nechcel. Ako ho dám ako hlavnú zbraň Bčkom. Until our next talk. Tak som zvedavý, ako jej to pôjde v boji na blízko. A teraz treba nájsť nejaký vchod niekde. Všade samé míny. Ešte, že mi dajú vždy dosť času na to, aby som zdrhol. A... nie. Elektrická mína. Nepríjemné. Našťastie sa to dá celé prebehnúť. Bez toho, aby som z toho mal nejaký problém. Čo? Mám taký pocit, že troška robí tie míny čiastočne zbytočnými, ale... Robot. Ten sa možno zíde. Takže takto a takto. A zistíme, či toto pasuje sem.
A tým pádom toto pôjde sem. Výborne. Časbinku. Vie niekto inak, čo robí toto odstránenie bojových inhibitorov? Ja mám teóriu, že vtedy útočí ten robot na každého, ale nie som si istý. Vie mi to niekto potvrdiť alebo vyvrátiť? Ja, každopádne si ho teraz aktivujeme a už je to náš robot. A my ideme dnu. Už som ostrielaný hráč Starfieldu, presne tak. Presne tak, už mám level 50. Ešte nemám level 60, čo je ten level, ktorý človek chce dosiahnuť. Tento vyzerá úplne dobre. Chudák. Zomrel pri práci. Musela byť veľmi náhla smrť. Save si ale pozriem. Jo, a pozrieme, lebo som našiel, síce podľa návodu na internete, ale našiel miesta na Zemi. Ďalšie, na ktoré sa dá pozrieť, takže sa na ne pôjdeme určite pozrieť. No, toto vyzerá byť ono. Takto a... Pôvod druhou. Zistil som ale, že k niektorým lokáciám na Zemi sa už nedostanem, lebo v tých misiách, kde sa dalo k ním dostať, tak ja som už prešiel, tie už sú pasé. A zistil som, že farby na armoroch a zbraniach nehrajú absolútne žiadnu rolu. Či je nejaká vec rare, alebo zlatá, alebo legendárna, alebo neviem aká, je absolútne nepodstatné, lebo to, čo je dôležité, sú tie popisy, ktoré to má. Musíte hľadať advanced zbrane miesto toho, aby sme sa riadili nejakými farbami. Neviem, prečo to tak spravili, ale moja biela, obyčajná advanced zbraň je lepšia ako fialová refined. Terminal on the catwalk. Worth investigating, if heights do not bother you. OK. Oh, dvaja. Koľko ich tam je? Ten terminál si zapína toho robota vedľa mňa, takže idem na to. Áno. Preprogramujeme, aktivujeme. Díky, Andreža. To bol veľmi dobrý nápad. Tak, poď prvý. No tak, sa bráň. Poď, ešte, daj im. Áno, daj im. OK, tlačíme. Pri nás, robot. Give up already. Čau Johnny, čau Shockbreaker. Pekné popoludne aj vám. Už skoro večer. To je ono. Best not to leave anything useful behind. Akom sa zíde mať takého robota po ruke?
Mini, okej. Tie si vezmem. Náboje do snajperky. Tie sa tiež zídu. No, ale idem sa pozrieť najprv sem. Odtiaľ to prišli tí nepriatelia. Tu vyzerá byť celkom dosť lootu. Ďalšia mína na zemi. Dá sa to odpáliť? Dá. Jak čo je super, čo som si všimol, je, že vlastne vy môžete jedným granátom odpáliť druhý, takže vy tam môžete hodiť na nejaké miesto 2 granáty, s tým, že druhý môžete hodiť viac do vzduchu a keď ten prvý vybuchne na zemi, tak ten druhý zároveň vtedy vybuchne vo vzduchu. V tom mieste, kde sa práve nachádza, ak je v dosahu výbuchu. No to sú materiály, tie nepotrebujem. A tu máme ďalší terminál. OK, už o mne vedia. Takže zistíme, čo robí tento terminál. Je vtipné, že vlastne môžem takto pribehnúť k terminálu a rovno si začať hackovať. OK, takže toto ide tam. Tento ide sem očividne. Tento. Môžu ísť obidva tam aj tam. Asi pôjde tento tam. Lebo toto potom ide sem. Tým pádom ty pôjdeš sem. To sedí? Sedí. Nice. On sa vravil, že ide toto a toto, áno. Tu ide tento a tento. A tu pôjde jeden z týchto, tento. Očividne jediný spolu s týmto. A ďalší robot. Vie niekto, čo robia presne toto odstránenie inhibítorov? Vtedy začne útočiť na každého, ale je silnejší, niečo také. Som z toho ja pochopil, ale nie som si 100% istý. Á, už tam máme kamaráta. 2 dokonca. Nice. Chudák robot dostáva na frak. Mierne. Všetky sú moje tie roboty? Celkom tam som úplne chcel ísť. Celkom dostávam zásahy. Takže zmeníme zbraň asi za niečo, do čoho potrebujeme minúť muníciu tiež. OK, teda to nie. Super, tak ešte eliminuj zvyšné. Poď. Čau, Lombo. Pekná, áno. In my experience, laboratories like this rarely produce anything benign. Please refrain from engaging in any criminal activity. OK, nebudem. I am programmed for
Jasné, nebudem robiť žiadnu kriminálnu činnosť, neboj sa. Ja ti ďakujem za to, že si vystrial všetkých pirátov, ktorí tu sú. No, nemám nič také v pláne. No, to je milé od neho. Keby som na ňu zaútočil, tak na mňa ani nezaútočí naspäť, ale bude ma chcieť zatknúť. OK. Zatiaľ neberiem. Toto je presne to, čo som vravel, že tento Beowulf, mal som dve zbrane, úplne rovnako som ich vylepšil a v podstate tá, ktorá bola obyčajná, takáto, že biela, tak bola lepšia ako tá, čo bola zlatá, akože legendárna. Takže neviem, prečo je tam nejaké označenie toho, že niečo je také aj onaké, okrem toho, že to je drahšie a potom sa to dá drahšie predať. To je asi jediná vec, na čo je to dobré, čo som aspoň ja zistil. A každopádne, to čo hľadám, vyzerá, že nie je ani... tu dole, OK. Another way through here. Unsure where it leads. Zistíme. Zistíme, kam to vedie. Chudáci vedci, tí to asi nerátali, že... počujem ten zvuk poznám. A neznášam. Well, this seems worth a look. Tak, tu pozrieme nejaké ammo. Tarer má navyše perky, ale nie vždy. Niekedy je to proste len tak. Aha. Bola škoda. Tam skoro nič nebolo. Inak toto je vtipné. Keď máte takúto vitrínu, tak síce k munícii sa človek nedostane, ale zbraň nie je problém. Takže robí to rozdiel, či mám zasvietené alebo nemám zasvietené. OK, počujeme našu starú známu hudbu. Choď po ňom. Choď do neho, Andreža. Tam máš. A do prachu si sa nakoniec dostal ty. Zistil som jednu zaujímavú vec. Že ono to má silnejší režim ťaženia. Keď držíte jedno tlačidlo a potom pridáte druhé tlačidlo, tak sa pustí silnejší ťažiaci lúč. Celkom praktické, keby som to vedel od začiatku hry. Takže niektoré tie šutre sa ťažia naozaj ťažko. Tak to je to až príliš ľahké dokonca, to som povedal. A tiež ma štve jedna vec, že na začiatku som ešte nevedel, aké zbrane budem používať. A tú, čo teraz používam najviac, tak som mal legendárnu a predal som ju a už som nenašiel žiadnu takú, čo by bola akokoľvek blízka.
tomu, čo som mal vtedy. A ešte tu. Tak a už nám ostáva len toto. Toto ideme pridať tam, kde to treba pridať do kolekcie. Sa vraciame naspäť a uvidíme, ako nám bude príbeh pokračovať odtiaľ. No a samozrejme, ale keď uvidím nejaký zaujímavý side story, nejaký bočný príbeh, tak asi spravím aj ten cestou. So many people. All in one ale place? už ich mám toľko nazbieraných. Zase až také veľké to mesto nie je. Inak, už som bol hore úplne na vrchu. Dá sa tam pekne dostať, ale nie je odtiaľ nejaký úžasný výhľad. A zistil som, kde sa dá pozrieť celá história. Takže pôjdeme pozrieť aj tu. História Zeme a všetkého. Našiel som miesto, ale ešte som mu nepozeral, takže... Look at how far we've come. It's all becoming so overwhelming. The Starborn, the artifact visions, the music. Všetko. Is it all worth it? Určite. Mateo, are you having a crisis of faith? You? What if the Starborn are right? What if our hunt for the artifacts is a fool's errand? Doomed to failure and catastrophe. You think we're doing the wrong thing? We just want answers. Isn't that why we all joined in the first place? Presne. The noble quest of discovery? No, má pravdu. Nemôžeš sa teraz dať svojej viery. Agreed. We should not abandon our mission when things become difficult. I'm sorry. I'm not trying to shame either of you. Blame the workings of a worried mind. I just hope that this journey doesn't turn us into something that we wouldn't recognize from where we are now. Hate to interrupt, but I have a favor to ask. Okay. Lot of equipment on the Eye has reached the span's end. If we're going to find more artifacts further out, we need work done. Got the nods and signs from Sarah and Walter for the materials, but I need hands. Well, hold the lines, March. Seems like you got business with the person with you already. Tip my ear when you're done? OK. Takže najprv sa musím zosobášiť s Andrežou. Tak to asi pôjdeme spraviť. Pobavím sa ešte s ľuďmi, čo sú tu. What's new? I have to talk about the Starborn. Do you have a second? You do, right? Áno, áno, áno. Tiež som to s tebou chcel prebrať. How could we not talk about it for the rest of our lives? It could be the dawn of a new era of humanity. Presne. Or it could be an elaborate prank or any number of mundane explanations. OK. Možno sú to príbuzní Andreji. It's fair. We don't know much about her, but they call themselves Starborn. To je pravda. Doesn't sound that house Peruni to me. But it did sound a little mean, you know. She's unusual by our standards, but our standards only matter to us. To je pravda. Možno sú to cestovatelia časom. I didn't detect any localized time distortion, which isn't required for that hypothesis, but... OK. Oh, yeah? Joking. I knew that. Jeez. Presne tak. We just need more data.
There has to be a way to draw them out and figure out where they're coming from. Našiel som jednu ich loď, ale nemohol som sa na ňu dostať. Ale nevyzerali priateľsky. Well, we don't know why they wanted the artifact. They could have agreeable intentions. This could be a turning point for humanity, you know? Možno. Or it could be just the emergence of a powerful new faction or some sort of elite military tech or a gazillionaire with nothing else to do. All we know is that they wanted that artifact badly. Záleží na to. No, záleží asi. Musíme zistiť, aké sú ich motívy. Agreed. That is going to require more observations, more encounters with them. And who knows? Maybe we'll never see them again. Možno. I know everyone's excited by the artifacts, but we need to be as objective as possible and be aware of possible negative effects. Súhlasím, Noel. It's been quieter around here ever since Vladimir went to live on the Eye full time. A však teraz je tu. A čo si myslíš ty o vesmírčanoch? You mean what could be the biggest discovery in the history of humanity? Yep. Yeah, I've got some thoughts. Scans are still inconclusive, but I think we've seen enough to know that we're dealing with something potentially even more unusual than the artifacts. There are so many questions beyond just who are they? How did they find you? How do they know about the artifacts? Why has no one ever seen them before? No, ja som jediný, ktorý sa tých artefaktov chytil a mám nejaké schopnosti z toho, takže možno podľa toho ma vedia nájsť. Neboj sa, nakoniec dostaneme určite odpovede. They did openly threaten you, as I understand it. To je pravda. I'd say that's something to worry about. It was one thing when this was just about us investigating the artifacts. A weird phenomenon that didn't come with creepy threats or questions about aliens or whatever it is that's going on now. I know we'll figure it all out in the end. It's just kind of a lot right now. Súhlasím. Biologické zdroje, ja viem predať niečo. Mám pre teba biologické zdroje. Let's take a look. Čo viem predávať? Neviem. Nič. OK, tak nič. Škoda. Stay safe, okay? Lately, Čo si ty myslíš? I've occasionally had my doubts about Constellation as an investment. OK. But now, well, you're doing Constellation proud. To som rád, Walter. On ti hovorí, Walter. Dobre, tak pán Stroud. Ešte sa pobavíme s našim pochybovačom. Mateu. Constellation, the artifacts. That doesn't sound crazy, does it? Naozaj si myslíš, že by títo zrodených vo hviezdach mohli byť niečo ako anieli pomsty? There's certainly precedent, isn't there? We've been operating for a while now on the fringes of what we, humans, know and understand. Why rule anything out? I just think we should be open-minded. Keep everything on the table. Na druhej strane, anieli by asi nepotrebovali vesmírne lode. I did say it was a metaphor, didn't I? Okay. Never meant it to be taken completely literally, but you never know. Maybe they appeared in a form we're familiar with. It's the argument I have with Walter every other week. Science and reason have their place, but so does faith. Okay. We have all of them at our disposal, and I don't for 1 second believe they're mutually exclusive. Je pravda, že ľudia potrebujú v niečo veriť. Sú všetky artefakty z jaskyní inak? Second one was on Kazal, buried the same as the one you found. Okay. But the first one, right under our noses for years, sitting in storage, masquerading as an oversized paperweight. Oh. Can you imagine potentially the greatest discovery in human history collecting dust? To znamená, že sa ho niekto musel chytiť predtým. Ako si sa ty vlastne dostal do Constellation? Well, there was some overlap in interests. I'd spent years searching for religious relics from human history. I had made a really incredible discovery, only to lose it to a greedy corporation. So I tried to steal it back. In the process, I met Walter. Turned out he owned the corporation.
Aha. After a long talk, we realized we had a lot in common, and I was invited to join Constellation. No pekne. Takže si chcel niečo ukradnúť z Constellation. OK. Take care of yourself. As Dobrý much as I pokec. love uncovering new questions, I wouldn't mind a few answers now and then. To je pravda. Hey, Barrett. We're just doing some scans on the artifacts. No, s ďalšími sa pobavíme na lodi. Ale teraz, keďže som ešte to poriadne nepozrel, len som našiel to miesto. Prvne si spomeniem, kde to bolo. Tak si ideme pozrieť históriu ľudstva a pôjdeme sa pozrieť na nejaké pamiatky na Zem, keďže som odhalil 2 nové a ešte som tam nebol ani pri jednej z nich. Tak úprimne, naozaj som očakával v tom spojenom trezore všetkých 3 ráz, že všetkých 3 frakcií, že tam bude múzeum, ale není. Miesto toho múzeum majú vlastné priamo v Vanguard Orientation Hall. Takže ideme priamo tam. A tu vidíme koniec Zeme. Že konečne sa dozvieme, čo sa stalo so Zemou. In 2150, humanity learned the Earth's magnetosphere would collapse sometime in the next half-century, eliminating all life on the planet. Decisive action was required, but the secure transport of an entire civilization would demand a new kind of cooperation, a new kind of courage, and a new kind of union. Thus, in 2159, the United Colonies were formed to make that journey possible. Just 1 year later, the Galileo, the first of many colony ships, touched down here on Jemison, beginning a new era of human history, Takže toto bola prvá the kolónia. age of the United Colonies. Nice. Takže Zem mala celkom nudný koniec. Rozplynula sa aj magnetosféra. Ľudia sa spojili do UC alebo do spojených kolónií a začali zakladať kolónie všade možne. Takto vyzerá Zem, ako ju my poznáme. A teraz je to len obyčajná pustina. Nové frakcie. Ak sa dozvieme niečo o nových frakciách. From their foundation, the United Colonies strove to provide all their citizens with opportunity, security, and peace. OK. But there were those among the UC that still wanted something more. Independence. To je celkom So in logický 2161, požiadavok. the UC issued the Centaurus Proclamation, granting UC citizens the right to settle distant worlds and form their own sovereign powers. OK. It wasn't long before the first new faction, the Free Star Collective, was formally organized in 2188, later followed by House Varun, revealing themselves to the universe in 2230. OK. Takže toto sú hlavné civilné frakcie. Tu vidíme Varúnov a ich armory a oblečenie. Myslím, že som nejaký takýto armor dával Andreže, keď som zistil, že on je Varún. A tu vidíme Freestyle Collective. The Free Star Collective was initially founded in 2188, when the citizens of Aquila banded together with the pleasure city of Neon Troška in mutual netradičné. defense. But in 2194, after the deployment of a UC medical star station in orbit around their world, the citizens of Narion also requested to join the collective. OK. The resulting rise in Takže 3 tensions planéty. between the Free Star Collective and UC
culminated in the settled system's first intergalactic conflict, the Nerion War. Despite a decisive victory by the UC, the colonies permitted the citizens of Nerion to join the collective, forming the basis for the fiercely independent union that persists to this day. OK, no to neznie až tak zle. Chceli byť slobodní, nechceli byť v UC. A to nevidím nič zle. A čo teda nám poviete o Varunu? It was only in 2230 that the faction known as House Varun first made contact with the rest of the settled systems. OK. Founded by the passengers of a colony ship that had left New Atlantis and disappeared 4 decades earlier, House Varun was a faction unlike any other. To A nie je tak, áno. theocracy dedicated wholly to the beliefs of its isolationist founder, Jinan Varun. House Varun initially made overtures of peace towards the rest of the settled systems. They claimed their only intention was to spread the word of their god, the Great Serpent. OK, na tom nie je zle. But none could have guessed that this worship might take the form of a bloody war, Vojna. the Serpent's Crusade. Tak preto ich asi nikto nemá rád. Tu sa dozvieme viac o tej vojne. Tak mi povedz, čo to sú tie krížové výpravy. House Varun forces declared all-out war on the rest of human civilization, initiating the Serpent's Crusade. Over the next 23 years, thousands of Freestar, UC, and independent souls were killed by agents of House Varun in the name of their serpent god. 23 rokov. It was only with the death of their founder in 2263 and the succession of his heir Jarek that House Varun finally sued for peace. Ďaká Jarekovi. There remained, however, select members of House Varun who refused to recognize the cessation of hostilities their leaders established. Even after House Varun's mysterious disappearance, these zealots remain a threat to all who encounter them. Už tomu chápem. A goal of all space. Takže tí fanatici, ktorých strieľame všade možne, tak to sú vlastne odpadlícka frakcia. Tak to dáva zmysel. A toto vyzerá na ďalšiu vojnu medzi frakciami. Of the many conflicts between the galaxy's factions, none was more brutal than the recent colony war between the UC and the Freestar Collective. Set off by the unauthorized Freestar colonization of Vesta's Pride in 2308, a direct violation of the Nerion Treaty, the colony war spread quickly across the galaxy. Both sides deployed every tool at their disposal. Armadas of warships, mechanized combat platforms, or mechs, even bioengineered alien creatures, biologické príšery. UC xenoweapons. Yeah. It was only in 2311 at the Battle of Cheyenne that the scales finally tipped. The Freestar Collective, utilizing their civilian fleet as a human shield, successfully crippled the superior United Colonies Navy. After their shocking victory against the galaxy's greatest navy, the Freestar Collective offered terms of peace, which the colonies, out of an interest in staving off any further human costs, accepted. The galaxy has been rebuilding ever since. OK. Toto sú tie tie roboti, ktorých sa bojovalo. Tých sme našli už pár na planétach rôznych, opustených, vo fabrikách a tak ďalej. Bitka o Níru. Čo nám povedia tu? Few settled worlds were left untouched by the colony war. OK. But nowhere could the viciousness of modern warfare be seen more clearly than on the Freestar planet of Nira. Nira, OK.
Initially occupied by invading United Colonies forces as a forward operating position, repeated attempts to take and retake the planet by collective forces led only to devastation. Swaths of the world were transformed into scorched husks, a nightmarish testament to the depths of human ingenuity and human cruelty. And today, Nira remains a continuing reminder to the horrors of unfettered war. Dá sa tam pozrieť? Mám to niekde na mape? Nira. Je to niekde tá planéta? Počkaj, ja mám niekde mapu. Otvorenú na stránkach. Nira. Alebo to je Vesta Prime? Tie dve boli spomínané. Nira a Vesta Prime. Narion systém. Narion systém som už niekde videl. Kde je Narion systém? To je blízko. Tu je Narion. Maty, Dandra, Nira. OK. Tak tam sa potom pôjdem pozrieť. No a čo máme tu? Terror Londýnia. To vyzerá celkom strašne. Stalo sa mi, ak keby sa ten chvost hýbal. An artist's rendition, right? No animal can be this ugly in real life. One of my slates said terramorphs can control people's minds. Čože? But that can't be true. Neviem. Ja som nikdy terramorfa nestretol. Čo je to terramorf? In the midst of the colony war, a different kind of tragedy struck the UC city of Londinian. Okay. A newly constructed but critical supply center for the United Colonies war effort, Londinian found itself overrun by one of the galaxy's most mysterious predators, the Terramorph. Terramorph, okay. A rare but pervasive threat to all human-settled worlds, Terramorphs swept over the city seemingly out of nowhere on a scale never before seen in recorded history. Valiant efforts by the UC military slowed the onslaught, but the creatures proved unstoppable. Ultimately, the decision was made to destroy the Londinian spaceport, sealing off the city, the outbreak, and its citizenry from the galaxy at large. The tragedy of Londinian is mourned by the UC to this day. To či sa toto tiež dá niekde nájsť. Londinium. Armistice. To je tá mierová dohoda. After the devastation wrought by the colony war, the UC and the Freestar Collective came together to ratify a treaty that became known as the Armistice. Both sides agreed to a vast reduction in standing forces, and that xeno-weapons and mech warfare would be outlawed. Tak preto nie sú žiadne mechy. Aha, takže toto chránia. The United Colonies, in the interest of peace and galactic security, agreed. In 2311, 3 United Colonies senior officers were found guilty. Commander Henry Durant, General Indira Rastogi, and Fleet Admiral Francois Sanon, known better
as Ve Victus. A jeho plagáty som už niekde All were označil. sentenced to death for their actions, bringing the colony war to a close and returning peace to the galaxy at long last. Drahý mier. After everything, it is almost impossible to believe that the armistice happened. But I admit I am glad it did. The settled systems have benefited. Je pravda, mier je lepší. No a tu zistíme, ako sa zrodili UC Vanguard. It was into this new world that the Vanguard was born. An official branch of the UC Navy, the Vanguard is the United Colonies Volunteer Fleet, serving a myriad of security, logistical, and reconnaissance roles. And after a sufficient length of service, UC citizenship is guaranteed to every Vanguard member. Open to all captains, regardless of origin, the Vanguard is leading the charge to protect and support the citizens of the United Colonies, wherever in the galaxy they may be. Zaujímavé. To znie, že sa im nechce platiť za armádu. Čau Kabal. Akurát zisťujeme históriu tohto celého sveta. Konečne som našiel múzeum a zistil som, že Zem prišla o magnetosféru a preto vlastne je z nej pustina. A pôjdeme sa pozrieť inak na teraz hneď odtiaľto. Sa pôjdem pozrieť na dva miesta, ktoré som objavil na Zemi. Jedným z nich sú pyramídy. No a zistujeme, aké vojny boli, čo sú teromorfovia, prečo sú zakázaní mechovia, ako prišiel mier, ako vznikli vanguardi a čo to je vlastne ten Citizen Spojených kolónií a prečo vlastne by niekto chcel byť. No one is born a United Colony citizen. Only through service to the UC can one hope to earn one's citizenship. Toto znie ako Starship Troopers. UC prides itself on taking care of its people. Okay. Cost of living controls means citizens pay less than their foreign counterparts for needs big and small. All citizens are issued a grant upon joining to get themselves on their feet. Dokonca. And only UC citizens have the opportunity to purchase property, getting the chance to live in one of the most beautiful cities in the settled systems. Zaujímavé. By joining the Vanguard today, you too can begin earning your place here, in the heart of galactic civilization, as a citizen of the United Colonies. OK, to si ešte rozmyslím. OK, myslím, že tu som zistil všetko, čo som chcel zistiť. Tu vidíme dve hlavné frakcie. Som zvedavý, chcel by som vedieť, či títo teromorfovia niekde existujú v hre. Lebo tu povedali len, že zaútočili na mesto Londýnium a oni potom vymazali celé mesto z orbity asi, ale nepovedali, že či títo teromorfovia sú ešte niekde inde. To je tajomstvo, ktoré by som chcel niekedy zistiť. A ideme teraz pozrieť tie pyramídy. Na tie som aj ja veľmi zvedavý. Takže Sol. Zem. Toto bude ono, Kairo. Už sme tu? Ideme si na kopec. V reálnom Egypte je zakázané
vyliezť na vrch pyramíd, tak si to môžeme dovoliť aspoň tu, keď už Egypt neexistuje. Teda, ani vrch už neexistuje. Budeme ešte tú druhú pyramídu. Bola niekde v pozadí, že? OK. Tam je druhá pyramída. Tak nevydržali až úplne väčšine tie pyramídy. No, tam je moja loď. Pekne v diaľke. Tu si spravím fotku. Keď už som tu. Dáme mu nejakú pózu. Presne, to je ono. OK, toto asi nebude úplne, no. Dobre. Idem sa pozrieť ešte na tú druhú pyramídu. Ešte, že mám ten jetpack. A druhé miesto, na ktoré sa potom ešte pôjdeme pozrieť. V Londýne sme boli a ešte v New Yorku sme neboli. Tam by mala byť Empire State Building, mám taký pocit. Ak som dobre čítal tu ten záznam. Ešte, že sa môžem nadrogovať a použiť svoje schopnosti a potom bežať super rýchlo. A ešte aj skákať super vysoko. Bežím ako zajačík Duracell. Toto bol úplne game changer, keď som zistil, že máme takéto drogy. Celkom málo využívam tie drogy, ktoré sú v hre. Zaujímavé. Niekde tu asi bude ešte aj tá
takú púlka, ten oný, Marinka, ale to hľadať teraz asi nebudem. To som si... Need a moment to walk that off? Nie, som v pohode. To nebol až tak vysoký pád. Škoda, žiadna sfinga. Takže toto je Egypt. A vidíme, že sa nevykresluje dobre. Asi nám nemali dať až také veľké priblíženie. Ale moja loď sa vykresluje celkom dobre. No, idem sa pozrieť ešte teda do New Yorku. No, vyzerá to tak, že tu už moc niečo vidieť. Si dám. Mám sa pobaviť ešte s Vladimírom. OK. Visit New York. Viete, že máme New York. Čak som tu? To nepáči. Aj, toto moje miesto. Jasné, a to sa nenachádza pri New Yorku. Chápem. No. Musím povedať, že ten mrakodrap v Londýne sa mi páčil viac, ale toto je predsa len Empire State Building. Dá sa vôjsť jednu? To takže nie. Okay. Tu máme. Newyorský záznam. Nice. Sem sa vrátim ešte cez deň a urobím si fotku. Takže máme Kairo s pyramídami, Londýn s nejakou futuristickou budovou a New York z Empire State Building. Vidíme, čo ešte ďalšie nájdeme. Viem, že niektoré sa mi ešte objavia časom. Varúnska veľká loď. Tak, poďme teraz sa pobaviť ešte s Vladimírom. A ten je v lodži, OK. Tak sa vrátime do lodže. Inak, ak ste si všimli, tak už je vypísaný event na sobotu na Star Citizen, takže
pôjdeme pozrieť Pordolisara. It sometimes amuses me to think about what goes on here, right Tak under dúfam, the že sa United tam všetci Colony's collective prihlásite a notes. všetkých vás tam uvidím. I have been Teda, idle here vás čo for a hrávate Star long Citizen. time. A, tu je Vladimír. Zase so mnou rozprávať? Hate to interrupt, but I have a favor to ask. Áno. Got the nods and signs som si from spomenul. Sarah and Walter for the materials, Okay. but I need hands. Well, hold the lines, March. Seems like you got business with the person with... OK, takže musím najprv Andrežín quest. OK. Takže ideme na show za 2. Prírodné oblúky. OK. Čo teraz? I'm here for you. Should you need me. OK. Take care of yourself. To nevyzerá veľmi romanticky, ale uvidíme, kam nás to vedie. Ja musím si aktivovať tú misiu. Sme tu? Nie? There is little I can offer to show you how much I care. Okay. How much you mean to me. Whatever House Varun deems proper could not work, because you are not House Varun. And whatever marriage traditions you might have would not be appropriate for me. Naše rozdiely by ale nemali stať v ceste nášmu spojeniu. I agree. And that is why we are here. This place, where we stand now, is the first place I was brought upon leaving my city, Dasra. The first time I had ever left my home planet. As you know, I was never allowed to know the way back home. Okay. That frightened me. But at the same time, I was suddenly aware of not just one planet, but a whole universe I had never seen. That is a feeling I had not experienced again until I met you. Nastavuješ laťku celkom vysoko. You have already done so. There is no need for you to worry. But there is more. Buried here is something of great value to me. Something I wish you to have. It is best, I think, if you are the one to retrieve it. OK. Kde to je? Tu. Som to našiel. New item. To je nejaká lepka s nožom primontovaným. You hold in your hands the most treasured item I could give you. Nikdy som nič také nevidel. No. You certainly have not.
There is a reason for that, and I hope when I explain why, you will understand what this means. In my culture, every child is entrusted with a pet groat. They are domesticated creatures native to my planet. Okay. Smelly, cantankerous, but their milk is a staple of our diet. We raise the groat. We care for it, we milk it. And when we come of age, we slaughter the groat and fashion its skull into a dagger. Oh. To je celkom intenzívne. It is a lesson. Through this groat, we are shown the connection that we have to the great serpent. That all... To som nechcel prekliknúť. Sakra. Ale znie to celkom osobne. I am glad that you can appreciate that. Every member of House Baroon has a dagger like this. We are instructed to keep them at our side at all times. The great serpent is always with us. Okay. As is the danger of those who defy and oppose him. Prečo si ju zakopala tu? Constant connection to the great serpent is a liability to those of us sent out into the settled systems. So when we first leave our home, we hide it. Chápem. Zakopať to tu je len ďalší spôsob, ako ochrániť svoju identitu. Yes, precisely. So for years, this dagger has remained buried here, hidden from the world. But now, I believe you should have it. With it, I hope you can understand that I trust you completely. That I know you will care for this the way you care for me. And that we are connected in a way that is now truly unique in the settled systems. In all of creation, I love you, and I am yours. Wholly and completely. Ďakujem za tento znak dôvery. Bude to môj najcennejší majetok. You are very welcome, and I know that you will. I would not have brought you here otherwise. Now, surely there is some other grand adventure that awaits us. We should go and meet it head on. Čaká nás Vladimír. To je ono, hej? OK. Takže ďalej na dobrodružstvá. Poďme za Vladimírom. I nám konečne povie, čo máme robiť. Čo poviete na túto Starfield loď? To je starodávny raketoplán. Do you have a favorite restaurant here? Mine is currently Whetstone, but it changes. Whetstone? Tam som ešte nebol. A nie, asi nemám obľúbenú reštauráciu. A nikdy som sa žiadne nebránil. Nothing else, Constellation does have excellent lodging. To je pravda. Captain, I believe your ship will perform more efficiently if you bring me on board. OK. Beriem na vedomie. Feel free to help yourself at the bar. Vladimír. I don't hate to interrupt, but I have a favor to ask. Jasné, A čokoľvek. lot of equipment on the Eye has reached the span's end. If we're going to find more artifacts further out, we need work done. Got the nods and signs from Sarah and Walter for the materials. Okay. But I need hands. Jasné. Je pôsobivé, že... Počkaj, aké opravy? Console parts, replacement wires that have burned out. Okay. Some fixes to the intercom between the station and the lodge. Je pôsobivé, že oko dokáže vidieť všetky tieto veci. She's an old station. Be ready for retirement by the stretch of a human life. Took a lot of modifications to tune into the anomalies. Okay. Give you the down of it. Worried not all of the repairs we need will take. Compatibility across the years tends to fray.
Need more than just the you and I. Asked around. A few constellations are already on their way up. Výborne. Tak ideme na to. Smerom ku oku. We've always considered ourselves explorers. This really is uncharted. Ešte sa musím pobaviť vlastne s členmi Constellation, ktorých mám na palube. Takže tam ideme hneď teraz. Toto som našiel nejak ako anomáliu na nejakém mesiaci. Bola veľmi pekná. Zistil som, že mať úplne vpredu na nose dúb nie je úplne ideálne. Ale toto je ešte tá lepšia varianta, kedy to nie je až taký problém, ale pri niektorých veciach to býva celkom problém. Lebo potom vás to spawnuje pod loďou a neviete sa dostať von a tak ďalej. No, takže kde máme Sáru a Sema? Nikto tu není? Tu dole? OK. Tak asi budem musieť odletieť, aby sa naspavnovali. Toto je myslím, že tiež len sklad, takže musíme ísť až sem. Ako sa vám páči moja nová loď? Mne sa strašne páči. Chápem, že nemusíte zdieľať moje nadšenie, ale mne sa páči. Haló? Je tu niekto? Kde je moja posádka? To musím odskočiť do iného systému, alebo čo? Dobre, skočíme k oku a zistíme, či tam sa nám objaví posádka. Neobjaví. Zaujímavé. Loď duchov. System error, no. Je to tak. Tak teda ideme na oko. Kontrolujem si pre istotu, či mám posádku na mojej lodi a nemám. Tak to je ten problém. Takže oni budú asi na oku teda. Tým pádom, keď vravel Vladimír, že
tam popýtal sa aj ostatných, tak preto mi zmizla časť posádky. Tak počkaj, tak si aspoň Vaska tam pridám. Ten tam myslím, že šiel. Ja nemôžem. OK. Aha! The eye is always open to constellation. Tak ideme zistiť, čo to vlastne od nás Vladimír potrebuje. To je Vladimír, ale musím sa aj s ostatnými pobaviť, že? Takže tu nikto nie je. Či oni sú všetci už tu? Lend a hand? Grab a couple of wrenches and let's tighten this equipment down. Okay. Just grab a wrench. Should be quick. Kde je? Ty máš na rade, Vladimír. Niekde tu, že? To je sklad, tu nič není. Tiež nič není. Je tu? Hey, mind helping me weld up some of these panels? Oh, jasno. It's coming up here. We should visit Vlad more often. No, to bolo ono. Down in a jiff. I'm just gonna do some more spot welding. Can never be too careful. Okay. Takže podobne by to malo byť aj pri Sáre. Čau, Dory. OK. Toto asi nebude ono. We'll fire everything up once it's all tightened down. Dobre, ale kde? My attention's glue is on the station monitors. Check with the others. Tu je wrench. That's done it. Výborne. Go on. See who else needs some help. Je ešte niekto tu? Setting up some software. OK. Want to test the computer over there? Jasné. Help Vladimir code up this system the first time. Now, how did this work again? If you could just give my ingenious software a test run. Určite. Ja sa mám dobre, ako sa máš ty, Dory? Testovacie spojenie. Úspešné. Now that is some fine teamwork. OK, neviem prečo si na to potreboval mňa, ale OK. A ešte máme niekoho. Nice work. Didn't burn your hand off. That's a win. This scanning equipment needs to be installed. I could use your help. If you Jasné, could pre help teba me install čokoľvek. these parts. Určite. Povedz mi, čo mám Some robiť. of these seem to be a mixture of adapters from older tech. There seems to be a compatibility issue with the equipment. OK.
Tak sa idem pobaviť s Vladimírom. To vyzerá ako celkom veľký problém. Niečo ti začalo tam iskriť a horieť. One too many squats. Yep. You color the wrong wires. Station showing red. Pri opravách sme mali s Andrežou menší problém. Nastier than I measured. Figured a few of the parts might be iffy, but this is going to take more than a span. Okay. This is my fault. I will stay until it is corrected. No need for the martyr's clothes, but I'm happy to have the help. As for you, while we're giving the eye the swords, need to tip your ear on another matter when you got the time. Toto by bolo hotové. Čo máme ďalej? Don't want to worry anyone, but we got more competition. That's konkurencia, okay. Rival collector. Captain Petrov owns a salvager vessel called the Scow. Runs it like a palace of novelties. Okay. And he's got a new prize in his collection. Viem si predstaviť, že by dobrovoľne súhlasil s tým, že sa s tým rozlúči. Reached out through my hand-to-hands to see if we can do an honest swap. Okay. He says the rock ain't for sale for any price. Think we're gonna need a crowbar and bag for this one. Oh. Takže chceš, aby som to ukradol? Left the life of a jacob once behind myself. I know what I'm asking. But I see a clutch prize not up for the prying any other way. Not sending you lone hook on the job. Okay. I want Barrett with you on this one. You two will be foot to foot the whole way, so make sure you're ready. OK. Myslíš si, že nebude iná cesta? As we always say, each member of Constellation is their own conscience. I'll leave the details of the doing to you. OK. Tak potom idem na to. Catch a smile out there. Takže do systému skov. Počkaj, čo tam mám? Takže môžem vyradiť motory, na to nie je táto loď vhodná, alebo prekecať svoju loď, prekecať svoju cestu dovnútra. OK, tak skúsime sa tam prekecať. Toto je ono, hej? You don't have business with the Scow. Our captain is not taking visitors. Prišiel som navrhnúť Petrovovi dohodu. Je to skutočne dôležité. Áno, tak, počul som o vašej krásnej lodi a chcel som ju vidieť na vlastné oči. Je to len preto, aby sme zmluvali. Je to všetko, prečo sme tu. Sakra. Ja som z Constellation. Chceme kúpiť jednu z perotových relikví. Nie je predsa žiadny dôvod na to, aby sme mali akékoľvek ťažkosti. No vidíš, začínaš chápať, na čo narážam. To ma teší. Ďakujem. Určite. Jasné.
troška sa... Nejím sa toľko. Ako mám zadokovať? To je ono. A ideme na palubu. OK. Toto je naozaj miesto, kde si odkladá všelijaké zaujímavé veci. Zberateľ hotový. Čo myslíš ty, Barrett? Sorry. Thinking of something else. OK. Alrighty. Tak poďme. Dobre, prišli sme ukradnúť iba jednu vec a to je presne to, čo urobíme. Who let you on board? Thought Petrov was done hiring mosquitoes. Or maybe you're after something from the captain's collection. Ako si to uhádol? A prečo ma voláš komár? Well, he calls us. Some old Earth term. OK. Petro nedávno získal pomerne zvláštny kameň. Oh yes, the rock. He's not selling it. But if you want to hear him laugh in your face personally, go right ahead. Yeah, we'll check with him directly if you don't mind. Go on then. A nevieš, odkiaľ ho zobral? Traded for it. Some dusty hauling ore from the fringe. Okay. Was glad when he left. It's all shakes and muttering. A kde je tá slávna spierka? Strewn about all over. The good stuff's locked up in a vault for Petrov's own personal viewing pleasure. Trezor, okay. And before you ask, Petrov's the only one with the keys, so don't try bribing any of the crew. Okay. You'll just waste your money. Máš u seba aj niečo iné ako ulúpené predmety? Petrov's got a whole little alien zoo in the back. Wow. You're asking for trouble with those things. But the locks on the cages are pretty high-end. Thankfully. To by sa dalo nejak využiť. Údržba im asi moc nehovorí. Ideme nájsť najprv toho Petrova. Potom zistíme, čo ďalej. Automatické dvere? No z automaticky... Ja, je tam možno trezor, alebo čo? Neviem, moc automaticky tie dvere nefungujú. Čože máme tu? Á, to je tá istá chodba. OK. Aj s trezorom. Zaujímavé miesto pre trezor. Ale vzhľadom na to, aký bordel je celé lodi, tak ma to asi úplne prekvapuje. Don't know what Petrov pays for all this junk, but at least he pays. OK. To vyzerá ako... Čo, väznica? OK, to je zamknuté, takže... Tam sa nebudem blámať. Welcome to
Okay. Ultimate panopticon of prosperity. Ha ha ha! To vyzerá ako časť zbierky. Toto nie. Zaujímavé. Si kto? You hear there's alien creatures on board the ship? Počul Captain som. calls it a zoo. Pekná helma. Okay, takže kapitána nájdeme tam. A čo bolo za tými dverami, ktoré som obchádzal pred chvíľou? To boli hneď na začiatku jedny. Ja som nešiel do nich, lebo som myslel, že to sú práve jeho nejaké dvere. Bolo tu dole? Nie. Tak som tam išiel, OK. OK. To je pre posádku, jasné. To bude strojovňa. Predpokladám, že tam sa bude dať spraviť nejaká sabotáž. Treba si naplánovať rôzne alternatívy. Zbrojnica, OK. Zamknutá. Takže teraz nám ostáva už len ísť za Petrovom a zistiť, čo nás bude stáť. Je toto. Čo nás bude stáť tá jeho vecička. Ten kameň, ktorý nechce nikomu predať. Nice. Teda, všetko je zamknuté. To začína byť celkom pekné. To už vyzerá ako múzeum. Ja? Ja, nie. Misklik. A lot of the guards here are bounty hunters, smugglers, or salvagers from the fringes. A lot of shark smiles, you know? Mhm. Got work to do. OK, tak sa ma nevšímaj. OK, toto nie je to, čo hľadáme. A ty si kto? You know, people say he's mad, but I like Petrov. Okay. Runs a good ship. Ja som si istý. Prešiel som sa po tej lodi a nevyzerala úplne dobre. Dobre, takže tu nemá vystavené to, čo hľadáme. Tak to bude asi v trezore tým pádom. Wow, čo je toto? Sputnik. Nice. Model teda. Sputnika.
Bojovník terakotovej armády. Pekne, pekne. Má tu zaujímavé kúsky. Ty si Petrov, čo? I wasn't aware we had the visitors. Yep. Vladek, you didn't tell me we had visitors. We have visitors. Excellent. Now that you've gone to all this trouble to get here, you should make yourself at home. Jaka? Relax. Kick up your feet on the tables. I don't care they have scorch marks on them anyway. OK. Kapitán, obdivujem vás a počul som, že vaša zbierka je legendárna. Oh, flattery, huh? My favorite pastime, huh? Between you and me, I do have something very special in the vault. Oh. But my jealous heart knows no bounds. I want to keep it all to myself. Ale no tak. Ja by som sa predsa len rád pozrel na vašu zbierku. Tempting. I do love showing off. But my security team will have a heart attack. It would be against all those protocols that I admittedly told them to make. K čomu je rozsiahla zbierka, keď sa s ňou nepochváliš? Oh, you do have a point. Yep. Very well. What's a quick To bolo look ľahké. going to hurt, huh? Presne, moja reč. I know. People look at me and say, Petrov, your whole ship is a testament of splendor. Why do you need a special vault? Well, all I can say is that even the greatest collection needs its own private viewing area. Plus, between you and me, there are thieves everywhere. Zlodeji. Kto by to So I povedal? spared no expense. Every door between me and my treasures is painful, but that is the price of security, huh? Presne tak. Que sera? Ja to plne chápem. Just a bit further. V dnešnej dobe. This ship and I have been through some adventures, I'll tell you. I once collected salvage from a Deimos Celestial class while it was exploding. The crew was scraping scorch marks and bits of metal off the hull for weeks. No pekne. And of course there was the time I accidentally steered us into a UC Navy vessel after a particularly uproarious celebration of my latest acquisitions of fine art. But we were wedged perfectly between their two thrusters and were able to just kind of push them back into the star yard for repairs. Zaujímavé. A oni si to nechali len tak. Zaujímavý skafander inak má Petrov. OK, toto sa dá rozrezať. I'll end anyone that gets in my way. Že má artefakt. The moment itself. Beautiful, isn't it? Presne. The man who sold me this told me that it spoke to him. That holding it for the first time was like drowning in your own soul. Alas, I've held it several times, and my soul is still breathing, devoid of any such enlightenment. Povedal ti, že to vytiaľ zo skaly? Why, yes, he did. Vieš čo, kúpim to od teba za akúkoľvek cenu, ktorú si povieš. Oh, no. No. I can't. This one is mine. And it's only fair to warn you. Hands off. I would hate to sour our new friendship by becoming the victim of piracy. We're not pirates, Petrov. We're explorers.
who might do a bit of piracy on the side as a hobby sometimes. Nič nemôže zmeniť tvoj názor? I'm afraid not. I'm easy in all things, except my collection. Odsudzuj ma, či chceš alebo nechceš, ale ja ten artefakt naozaj potrebujem. Then I suppose it's just a question whether my immeasurable love for my collection and my crew of hired cutthroats is enough to stop you. Go ahead. Make a move for the artifact. Let's see what happens. Would it help if I said we needed it for scientific research? Steal what is mine, and I will ensure that every security officer in the United Colonies knows you're nothing but a common pirate. OK. Tak prejdeme na bojový artefakt. Antigravity. To nie. Toto nie. Toto by som mohol vyskúšať. Long. This pirate! You won't get my treasure! Last mistake you'll make. Attack! Oh, I got this. Oh. Mi to neprebilo. No, budeme sa musieť asi prestrieľať. Máme tu niečo zaujímavé, čo by sme zobrali? Asi nie. Can't really blame them. Look at us. Yes, we made a bad impression. To vyzerá, že sa možno dostaneme nepozorovane preč. Tak nie. A počkaj, však tu je prechod do ďalšej časti lode. Gotcha! Nothing. Niekde tam bol vstup do strojovne, čo by sme mohli využiť. Did you just... Yeah, you did. Áno, veľmi zaujímavý je v nulovej gravitácii cítiť, že či máš balistickú alebo akú zbraň. OK. Tak skúsime tadiaľ to prejsť. Toto nie. Toto nie. Toto nie.
Toto vyzerá dobre. Že toto v kombinácii s týmto. Mám toto? Mám. Výborne. Takže toto v kombinácii s týmto. A toto s týmto. Ten sa mi páčil. Na jednej stanici som už musel bojovať práve v bezťažovom stave. No a už sme schovaní. Paráda. Ale čo teraz? OK. To je tá zbrojnica, že? Som vrával. Všetky tieto kradnuté veci budem musieť predať, takže to si asi neberiem. Kadeľ to bola cesta do mojej lode? OK, úplne potichu sa toto asi nebude dať. Ten security, od toho som išiel, tomu sa skúsim vyhnúť. Áno, to kasíno, presne. To kasíno. OK, tak títo ma videli. OK, myslím, že aj takto sa to dá. Našiel si v tom kasíne aj kontraband? Tak, teraz rýchlo preč. To je na druhej strane. Na tom kasíne sa dá celkom dobre zarobiť. Tam je strašne veľa vecí. A keď raz vystrieľaš, tak potom už sa tam nenaspavnujú tí piráti. Neviem, či to tak je správne. Myslím si, že nie. Teraz rýchlo preč. Tak, skúsime skočiť. Chcel som sa predsa len pozrieť do toho systému Narion a na tú planétu Níra, ktorá má byť zničená vojnou, takže tam idem skákať. No, myslím, že ma nebudeme rád. Crimson Fleet, OK. Grab down, do or die.
bola chyba ma napadnúť s takými slabými loďami. A to už je teraz asi neskoro zisťovať. Tak, ešte ich aspoň vylúčime, tie loďky. Čo máme najbližšie? To je 3,5. 2000, to bude asi najbližšie 2000, OK. Takže ideme sem. Sem. Toto je posledná. No a zistil som, že ten kontraband sa tam síce nie po 48 hodinách a neviem presne po akom dlhom čase, možno to sú 3 dní alebo 4 dní, ale po určitej dobe sa znova vráti. Z toho Starfieldu by si mohol veľa vecí Star Citizen vziať, alebo presnejšie inšpirovať sa. Nie som si istý, lebo keď sa na to pozriem komplexnejšie, tak veľa týchto vecí dokáže fungovať len preto, lebo sú single playery. Preto keď sa ma 16 pýtal, že čo by som chcel zo Starfieldu v Star Citizene, tak som moc nevedel odpovedať, lebo väčšinu vecí, ktoré by som chcel a sú v Starfielde, tak Star Citizen ich plánuje a plánuje ich komplexnejšie. Takže no. Toto má byť planéta, ktorá bola zničená vojnou. One of kind salvage. OK, takže toto je salvage, aký už nikde inde nenájdem, tak sa poďme pozrieť, čo tam je. A keď si už pozrieš napríklad tie stanice v Star Citizene, ako vidíme na tomto obrázku, tak viac sa mi páčia stanice v Star Citizene ako v Starfielde. Ako jasné, Starfield má horšiu grafiku a to bude asi tým, to bude asi hlavný dôvod. To, čím by som asi chcel, aby sa Star Citizen inšpiroval, je práve vetvený príbeh a množstvo rôznych vecí, ktoré sa dajú robiť. Tu je nejak veľa veží. Nejaká ďalšia vežička. Á, tu sú dve. Boj v nulovej gravitácii v Star Citizene nie je tak prešpekulovaný, ale ešte nie je hotový. Takže tam som zvedavý, lebo napríklad Star Citizen ten bude fungovať práve na tej báze, že budeš letieť ako keby v decouple móde, čo zatiaľ nemáme. To niekde počujem boj. Uj. Tieto potvory. Niekde by sme mali nájsť hlavné ovládanie. OK, to vyzerá ako nejaká veľká protiraketová batéria, ktorá nemala problém s tým, že som pristával. Teda protilietadlová raketová batéria.
OK, tak toto naozaj vyzerá ako poboji. Can you scan that? Oh, you beat me to it. Áno, všade okolo sú vrakoviska týchto mechov, ale zaujímavé, že tá fabrika ešte stále funguje. Nemali by byť všetky mechy zakázané? A ich výroba? Hlavne? Ale akože bojovať v nulovej gravitácii sa samozrejme Star Citizen nedá. Tak tu sú aj ľudia. A už som neraz bojoval v nulovej gravitácii. Počkaj, strieľajú po mne vlastne tieto veci? Alebo sa môžem normálne pobaviť s tými ľuďmi, čo sú tam vnútri. Skúsim to savenúť. A nakráčam tam normálne. Čo na to povedia? Haló, dobrý deň. Haló, je tu niekto? OK, to vyzerá ako niekto, s kým sa dá pobaviť. On píše, že UC quest línia je dosť zaujímavá. Točí sa to okolo teromorfov. To môže byť celkom zaujímavé. Tých som videl na obrázku v muzeu. Dobre, našťastie si nevšimli, že som im zničil všetky veže. Customer, supplier, merc, regardless, you want jail. OK. Lots to do. You know? Then you're looking for Jan. Not looking to get to know any short-termers. OK. Na to, že sú mechy zakázané, tak ich produkcia tu beží v plnom prúde, pozerám. No a kde je teda Jill? Či koho to mám nájsť? OK, tu nevyzerá byť nikto. Tiež nie. Tak, kde to niekoho nájdem, s kým sa dá pokecať? Sorry, trying to wrap this up. You looking for advice on heading out into the fields? Jill's happy to oblige. OK. Ty si Jill? Teba hľadám. New model on the floor. Welcome to the one-of-a-kind. Refuge and rest home for the hardest scrappers anywhere. Name's Jill. OK. Proprietor. Máš to tu pôsobivé, Jill?
Appreciate it. Took years to get this place self-sustaining. Plenty elbow grease and creativity. Can I get you started on a tab, then? Or you here to try and make your fortune in the fields? I'm happy to take your credits however you want to hike them over. Jedinečný vo svojom druhu, prečo práve toto meno? It's kind of an inside joke. Okay. Other than the fact that we're the only place out here, the mechs we harvest, they're primarily from a group known as the 1st Cavalry. Okay. Their unit was deployed to break the deadlock on this world during the Colony War. Almost succeeded too, but as you can probably guess, it didn't ultimately work. Left us plenty of scrap to build with though, so we thought it'd be funny to dedicate this place to the folks that made it possible. A vieš niečo o tejto slávnej prvej kavalérii? So they were pretty widely considered the best damn mech unit in the Freestar Militia. Maybe the galaxy. Okay. Their leader? Major Paxton Hull. They say he was some kind of tactical genius. Whole damn war, he always seemed to be just one step ahead of the UC. But all that changed here on Nera. The fighting was brutal, apparently. Between the aliens and the UC defenses, most of the 1st Cav was wiped out. They say Hull snapped, that he couldn't handle the loss of so many good soldiers. When the ceasefire order finally came, he ignored it. Said he was too close to victory and didn't want his people's lives to be sacrificed for nothing. So they court-martialed Hull and the other survivors of the 1st, locked them all up, and that was that. Zaujímavé. Každopádne, ja som tu, aby som zarobil. Lots of money to be made on mech scrap if you know where to look. Okay. And I just happen to sell a guide that'll show you the best spots to get started. Len tak čisto náhodou. Couple of words of warning, though. As you may have put together, Nera's more dangerous than a cellophane airlock. And it's not just the environment that'll kill you. Okay. UC brought Xeno weapons here during the Colony War, and more than a few decided to put down roots. Sirens are the ones you really need to watch out for. You've also got the unauthorized scrappers, Ecliptic being the worst of the bunch. Kill you for looking at them poznám, áno. Ich som už pár postrieľal. Luckily, we sell a wide array of problem solvers in various colors and calibers. Okay. Any Nera scrapping expedition starts by checking my stock. Tak. Čo sú tie sirény? Nasty kind of alien left behind after the Colony War. Pretty much blind. Okay. Original ones brought to Nera were all Xeno weapons. But those critters have long since passed. Našťastie. But they left behind more than enough untrained babies to keep the fields plenty interesting. Takže to sú zdivočilé zbrane. OK. No a čo máš teda na predaj? No better selection on the planet. Takže tu bude mať... Ja. Toto si kúpim. Tie sa vždy zídu. No toto je celkom lacné. Tak si kúpim aj to. Inak má čo. Nič zaujímavé z tohto. Veľmi ťažká voda. Zaujímavé. OK. Díky za informácie. A sorry za tie veže. Takže čo to tu máme nové? Že hlavné miesta pre salváč je nejaká anielská reduta, Syrakúzy, priesmik Parduk. O tom som niečo počul. Tam bola nejaká bitka. A Varenová roklina. A Lone Wolf ešte píše, že zvedavý aj na Squadron 42, aj keď nepočul nové info. To pretože nové info zatiaľ žiadne nebolo. Teda to tak, že všetko info sa snažia teraz držať tajnosti čiastočne. A v podstate asi keď nám niečo povedia, tak už len
tým, že... Sirén. OK. Tak tie si idem oskenovať. To naozaj vyzerá ako po vojne. Ešte som nezničil všetky tie veže. If we need to get closer, let's move in. No poď. Sirena. Agresiu, OK. Vyskúšame ako veľmi. Sťahuj sa, Beret. Musíme využiť tie veže, čo tu majú. Tu si bol včera, hľadal si tu jedného robota. A našiel si ho? Modelná potvorka. Takže toto boli tie príšery, ktoré ľudia používali počas vojny. Ja som tu teraz prvýkrát. Chcel som hlavne vidieť tieto sirény. No, so snajperkou v ruke nie sú až také nebezpečné. Alebo teda také hrozivé. Ale vydržia to neskutočne veľa. Sranda, že zmienky sú len o tom, že iba Spojené kolónie používali takéto monštrá vo vojne. Potom si ešte musel nájsť nejaké blbosti a spraviť z toho energetický článok. To znie ako zaujímavá misia. Kde je Beret? Poď, Beret. Oh, wow. That was close. Thanks. Oh.
To je ďalšie. To sa nedá získať, iba štruktúry, okej. Neprezrádzaj mi takéto veci. Ornamentálne, kože. No a tu som chcel vlastne pozrieť jednu jedinú vec. To je, čo je táto štruktúra. UC Syracuse. OK. Ničená loď. Dá sa vojsť na palubu? Vyzerá, že hej. Wow. To mám pocit, ako keby na mňa malo niečo vyskočiť. Okay, takže tam je bočný vchod. Zaujímavé, že títo scavengery všetky tieto veci nevyčistili už dávno. Že tu predsa len ešte niečo je. OK, takže nakoniec tam nič nebolo zásadné. Ale hej, toto vyzerá ako riadne boisko. Ekliptický scavengery. Ich to už poznáme. Takže toto sú tie lokácie, ktoré mi on predal. Toto bude jedna z nich. OK. Takže na nich sa naozaj dajú nájsť nejaké zaujímavé veci. Nejaké súčiastky a podobné srandy. OK. Každopádne nejdem sa tu veľmi dlho zdržovať. A v podstate ideme tam, kde máme ísť, čiže pridať artefakt do našej kolekcie. Len povedal som, že dneska chcem hlavný príbeh, tak ideme hlavný príbeh. A som preťažený, paráda. Ešte bounty na moju hlavu. Výborne. Tak to musím vyriešiť ešte predtým. Našťastie mám bounty terminál priamo vo svojej základni, takže skočíme tam, vyriešime bounty. Vyložíme všetok tento bordel. To som nechcel. Osobná atmosféra. Najlepší skill, ktorý mám. Som preťažený, môžem bežať koľko chcem. Prvá kavaléria. A to som najprv myslel, že tu naozaj tie mechy vyrábajú. A oni ich len rozoberajú. Dobre vedieť.
To ale vyzerá celkom pôsobivo. Je to mech prvej kavalérie. Tento je väčší ako tie ostatné, že? To vyzerá byť väčší. Áno, 2 kabíny, väčšie zbrane. Takže boli vlastne menšie, nejaké takéto útočné mechy. A potom boli tieto giganty. Ten vyzerá, že vie dať štít vlastne cez celú kabínu. Takže toto bol taký prerážací. Nice, celkom pekne. Tu majú vymyslené. Ešte sa tam určite niekedy vrátim. A teraz idem sem na svoju základňu, inak zase mi ďalšia zmizla. Z tohto outpostu alebo z tejto mi zmizla základňa. A bude tu alebo tu, našťastie, takže viem sa k nej dostať, ale zmizla. A keď som na nej bol, že by som tam chcel niečo opraviť, tak mi crashuje hra, takže to je jeden z tých bugov Bethesdiáckých, na nešťastie. Našťastie, ale základne nie sú úplne nutné pre pokračovanie v hre, takže nie je to úplne bug, ktorý by až tak zásadne vadil. Takže ja najprv odnesiem prebytočnú výbavu, čo mám. A gotovo, hneď som o niečo ľahší. Čau, Gabos. United Colonies, bounty na moju hlavu, 500 kreditov, zaplatiť. Tak, ešte myslím, že mám nejaké materiály u seba. Áno, takže to ešte si odložím. Tak, to by bolo. A teraz už môžem ísť naspäť na moju domovskú, teda nie základňu, ale Constellation základňu a odovzdať ďalší artefakt, ktorý som získal v podstate skoro bez krvi prelievania. Majiteľa zbierky sme nezabili, zabili sme 2 jeho žoldákov, myslím, alebo 3 a zdrhli sme odtiaľ. Takže myslím, že celkom pozitívny výsledok nakoniec. Vladimir! Vlad, come in! Come in! Čo stalo? The eye's gone completely dark. I can't reach anyone on the station. Aká bola ich posledná správa? Starborn came out of nowhere.
said he was going to the lodge. Niekto zranený? Treasure. She's still breathing. But oh god, all that blood. Hello, Constellation. Are you there? Who are you? What did you do to our friends? They call me the Hunter. And now that I'm here, your part in glimpsing the Unity is over. Sa niekomu na oku niečo stane, tak ťa pôjdem zabiť. I'm already on my way. Say goodbye to your friends. It won't be long. Forget about us. That starborn bastard is after the artifacts. You can't let him take them. Pack up the collection, move it somewhere they can't find it. Damn it. Vladimir's right. We need to get the artifacts packed up, and that means holding off the Starborn. What about everyone on the Eye? We can't leave them to die up there. Ja nikoho nepustím. Zachránim našich kamošov na palube oka. Look, I get it, but our best chance is staying here. I don't know how long it's gonna take to pack up the artifacts. I'll get started. Hopefully this will only take a few minutes, if my hands can stop shaking. Take cover, everyone. Ostať tu, alebo... Do you really expect them to... Idem hore. Čau, Michal. Sakra. Buď mám ostať dole chrániť, alebo ísť do oka. Idem do oka. Barge through the front door. That's right, Walter. He's just stopping by for a chat and a pot of coffee. If you're going to leave, I'll be barricading the door on your way out. Won't be able to let you back in for anything. OK. Idem do oka. Všetci buďte opatrní. Right back at you. Ťažká voľba, ťažká, áno. Andreja. He came out of nowhere. To je v poriadku, už som tu. I can get up. Sarah. Oh, thank heavens. You're all right. I'll be okay now. Go on. Take care of the others. Vladimír. You're alive. Krix's ghost can keep waiting. Boli tu ďalšie Astariáni? Not many sights to see before I lost the lights. V akom stavu je Can't be sure yet. Starborn could have done a lot more damage. Guessing the glitter of the prize wasn't here.
Ako sa mu podarilo dostať Saw dovnútra? the ship dock with the eye. We took up the arm's call, but when the doors opened, there was no one there. Oni vedia byť Skulking like a neviditeľní. damn specter. Áno. Before I had to know, it was nothing but pain's wings and the cold sleep. Times unknown, but I came too long enough to hear him gloat about going to the lodge. Áno. And seeing our friends trying to crawl away from him on a bloody trail. No tak, ja No vám tears pomôžem. for the old. Got the others to worry about. OK. Dad! The others are Sam. here. We're going to be I okay. really messed up on this one, friend. Usually the last guy to get outdrawn. Neboj sa, Seme. Si v poriadku a to je hlavné. Back at you. I don't think I'm gonna be moving around too much for a bit. But I'll be alright. Oh, thank the stars beyond. Teraz musím ísť rýchlo naspäť. A to je toto. Myslím, že je ešte nejaká bočná cesta, ktorú sa tam dá vojsť niekde z tých stôk dole. Keby náhodou som sa tady to nevedel dostať. Beret. Som ja, Beret. Barrett, we're here, we're here. Musí byť niečo, čo môžeme urobiť. Môžem ťa liečiť, dať ťa zase do poriadku. I can't do this. Why did this have to happen? He's gone. Zabijem toho lovca, nech to stojí čokoľvek. We cannot change this. We can only keep going. It has been a while since I have felt this empty. I appear to only be seriously damaged instead of critically damaged. Fortunate. The hunter was able to utilize some form of cloaking. He took the members of Constellation by surprise. Noel was able to escape with the artifacts, while the rest of us engaged in hostile maneuvers. The rest was short and violent. That you are likewise relatively undamaged is also preferable to the alternative. Vás krev v poriadku. Mateo. Quickly after you left. Zachránil som všetkých na oko. I hope so. We held them off while Noel escaped through the basement. There's a door that leads to the well district. Takže ideme tam. Ešte tu je niekto. Walter. Took you long enough. Postaram sa o teba, Walter. She might still be in danger. There's a secret door in the basement. Leads right to the well district. That would have been the safest route for her to run. OK. Idem tam. Toto musí byť ono. Som toto prízemie preskúmával, takže našťastie viem, že tu sú tieto dvere.
Naspäť. Tu je. Well. Stay back! Oh, thank God. Thank God, thank God, thank God. Si v poriadku? Vezmem ťa na bezpečné miesto. I still have the artifacts, but where do we take them? Oh, there you are. I wasn't expecting you to run to the eye. You're not getting the artifacts. Yes. Let's see if they can slip from my grasp this time, shall we? Celkom znesú. No, to vyzerá na celkom ťažký fight. Toto asi nebude také jednoduché. A vyzerá to tak, že mám uísť do svojej lodi. Všetky ťažké zbrane som nehal na svoje základni. On má vždy plné HPčka znova. Sakra. Takže na ňo to neplatí. OK. Von, poďte, poďte.
Armilierom. OK. Armiliari k tomu vedie zbieranie artefaktov. Chceli sme Starbornom ublížiť. Prečo to robíte? OK, čo to znamená? V každom prípade, nikdy to nedostaneš. OK. Neviem, čo to znamená, ale nech to znamená, čo chce. Budem ti v tom veriť. OK. Čo teraz? Teraz by som si mal dať zase ľudí do posádky. Takže... Teraz. Do oka. OK. Ťažká voľba to síce bola, ale nemohol som predsa nechať umrieť mojich kamarátov. Nehovoriac o tom, že najbližší človek z celej Constellation bol práve v oku. Takže... Beretta mi je ľúto síce, ale úprimne akože väčšinu času nebol na Constellation, takže som ho moc až tak nepoznal. Na rozdiel od ostatných. Artefakt sme zachránili. Takže... Z môjho pohľadu to rozhodnutie bolo správne. Na druhej strane, možno by som všetkých možno by všetci na oku prežili, tak či tak, ťažko povedať. You're back. Thank the blackest sea that you and Noel are safe. And the artifacts, the lodge. Beret to nezvládol. So, we slip from the Starborn's grasp, but not before taking a stab straight in the heart. We need to talk locks and bolts. Lodge and the Eye are not secure. Povedal, že nás nechá na pokoji. Just means he's playing the waiting man's game. He'll be back once we've done all the work of collecting the other pieces. To je pravda. Hunter, He probably found us because we're somewhere obvious. High populated area,
Just like how the Starborn found you orbiting Neon the first time. But the fact that they're competing with us to find the artifacts means they can't get them without searching. So we put the artifacts somewhere in the fringe, or on something that can slip from their grasp if they do another strike from the curtain. Môžem postaviť základňu a postaviť tam obranu. Hope your walls are high, just in case the Starborn get lucky and find the spot to do the breach and storm. Here, keep the artifacts safe. I guess we'll meet back at the lodge after. Môžeme postaviť na svojej lodi alebo v základniach. Ak chcem postaviť armilári na svojej lodi, pozri sa na novú obrazovku armilári v kokpite. Ak chcem armilári postaviť niektorý zo svojich základní, použij režim výstavby danej základne a tam nájdete novú kategóriu úlohu, ktorá zahrňuje jej armilári. Použite režim výstavby, OK. We can't move home at Hearth, but we can at least Hopefully, move the the Starborn can't artifacts. track this armillary, as they call it. OK, tak idem na svoju základňu. A tam mám celkom dosť surovín, takže teoreticky by som mohol tam vedieť postaviť nejakú obranu schopnú. Nejaké obranné veže, podobné veci. Dúfam, že sa nezabuguje aj táto základňa. Ako píše Michal, o tom je táto misia, vždy musíš niekoho obetovať. No jo. Miroslav. Akurát som prišiel o Bereta. Constellationy a tretia možnosť, môžeš ich mať stále u seba v inventári. To sa mi nepáči. To veľa zaberá miesta, nie? Koľko to váži v inventári? Nie, adaptive frame. Toto nie. Kde to je? V ktorej časti inventára? Či on to nezaberá nič v inventári? Rozmýšľam, že postavím nejaké ďalšie krídlo, ktoré bude čisto na bezpečnosť ustavené. Aha, OK. Čo teraz?
Á, jasne, toto je zase zabugované. OK. Tým pádom na opačnú stranu. Quest itemy by mali mať nulovú hmotnosť. To je troška blbé inak. Ale aj tak si to nechcem nechávať u seba. Predsa len outpost môže mať bojové roboty, môže mať viac obranných štruktúr. Keď otočím takto. OK. No a čo stoja obranné veže? No, to nie je až také zlé. Tlač-V. To nepomáha, vidíš? Ono je to ten bug, že ono to je takto zaseknuté a ja teraz nič nemôžem robiť. Takže Včko, preto som nepoužíval tento pohľad, lebo proste nefunguje. Aktuálne. Tu budem musieť zase spraviť nejakých pár loadingov a podobných somarín, aby to išlo. Dá sa to dať aj na strop nejak? Asi nie. Vadí, tuto dám sem. Takto. A takto.
Ja, to je maximum. OK. Tak tým pádom tam nechcem dávať tieto maličké. A ešte jednu dám sem. A zvyšok zaplníme security robotmi. No jasne, tak to sa dá potom rozšíriť skillmi. Moc som skillov potom nedával do budovaní základní, keď som zistil, že to nie je úplne ideálne urobené. Tak a toto bude miestnosť, kde bude mať ten artefakt. A to by malo byť teda jednej z týchto vecí. To je tak veľké? To nemôže byť v interiéri. Robíš srandu, že to musí byť vonku. Takže toto som stával zbytočne. Ty si to nosil stále u seba. OK. Ešte čo, toto si asi nechám. To sa mi tak či tak páči, ale tie veže tým pádom presuniem a využijem niekde inde. Vyzerá to tak. No, na streche to byť môže.
Ešte raz sa pozriem pre istotu, že či nemôže byť nejaká väčšia miestnosť, kde sa to vojde. Vyzerá byť troška väčšie, nie? OK. Musí to byť vonku. Tak to je blbé. S tým som nerátal úplne. Tak viem, čo urobím. Postavím to tu, kde na to vidia veže, a spravím si samostatnú obranu okolo toho. Chápem, ako to myslíš. Ja som myslel, že spravím... Počkaj, keď sa to dá presúvať... To by mohlo tiež fungovať, nie? Nedám. To je tiež blbé. Vraví, že niečo takéto, hej?
fungovať. Jasné, jasné, neboj sa. Kde je airlock? Nemôžem umiestniť do existujúceho objektu. Aký existujúci objekt tam je? Skúsim tieto poposúvať.
Zle otočené, že? Nie, dobre otočené. Ešte toto budem musieť nejak zabarikádovať nejakým kontajnerom. Okay. Budem musieť najprv tieto, že? Budem na bok. Teraz by sa veru zišiel tento pohľad, ale tento nefunguje. Tam sa furt lepí. Ahoj. Ty tam čo robíš? Ja viem. Asi to budem musieť spraviť. Dobre. Na mne nikto revať nebude.
Tam mi to nedovolí. I can't believe I get to stand near you, breathing the same air. I've got to have everything tomorrow. To bude ale problém teraz. Keď som to všetko poposúval. No jo. Dobre. Zatiaľ to bude asi takto dobre vyriešené. Tieto môžem premazať. A toto ešte poposúvam potom nejak. To už je jedno ako. Stačí tá väža na zablokovanie vlastne? To by vlastne mohlo stačiť, nie? Stačí. Prípadne môžem urobiť ešte troška inak. To posuniem niekde preč cesty. OK, tak to nebol dobrý nápad. Rozmýšľam, že to postavím nejako to musím dať sem teda. Teraz to môžem vrátiť naspäť. Nemám olovo. OK, a
A tú turetu som dal kde? Ako mi môže chýbať hliník, sakra. Aj, to je ten bagnutý outpost. A okrem toho som postavil zbytočne veľký kontajner. A tak mi chýba hliník. Dobre, tak sa nedá prejsť. Mám skleníky tu, a čo je tu? To som to ani postavil. Zaujímavé. To je dokonca za hranicou môjho outpostu. Zaujímavé. Ako sa hovorí, Bethesda. Morgen, nazdar. Čo to vymýšľam? V podstate chcem brániť ten artefakt v outposte, lebo mám na výber 3 možnosti. Buď ho nosiť u seba, brániť ho v outposte, čo som sa rozhodol ja, alebo ho nosiť so sebou a tým pádom ma všade budú napádať. Takže som sa rozhodol, že si postavím obranu priamo tu. A tu ho budem chrániť. Ešte ho troška viac zabarikádujem. Spravím možno jeden airlock niekde tu na konci. A to bude ono. Áno, random objekty, ja viem. Uprostred základne. Tiež sa mi stromy spawnovali hocikde. Ono sa to dá riešiť tým, že tam dáš nejaký veľký objekt. Napríklad tento radar, ten mi vymaže vždy všetku vegetáciu, ktorá je tu naokolo. Preto je tu umiestnený. To je vlastne hlavný dôvod.
Prečo som teraz dal sem a nie niekde inde. Inak je úplne zbytočný. Čo som zisťoval. Prejdem to ďalto? Prejdem. Ale to vyriešime veľmi ľahko. Tým, že väža pôjde... sem. Á, výborne. Nezvyšuje práve, že. On zvyšuje dĺžku skenu len v tej zóne, v ktorej sa nachádzaš. To znamená, že keď si postavím nejaký outpost, postavím tam skener, tak uvidím všetky tieto lokácie, čo sú okolo mňa, tak tie mi hneď ukáže. Ale keď sa dostanem mimo túto zónu môjho outpostu, tak už nerobí nič. Aspoň som si ja nevšimol, že by nejak zvyšoval dosah. A okná tiež troška blbnú. Akože všeobecne pri tých základniach je viacero bugov, ktoré existujú. A tak to je. Tam sa to dalo očakávať, to je predsa len náročnejšia vec. Takže tam ani nie som úplne prekvapený, že to Bethesde úplne nevyšlo. Bez bugov. Ale inak akože som s hrou samotnou som spokojný, čo sa týka. OK. No mne zmizol, po update mi zmizol outpost, ktorý som mal tu. Nie tu, ale tu. Na jednej z týchto lokácií mám outpost a ten mi zmizol. Viem sa k nemu dostať, lebo tam mám tieto landing array. Takže keď na jednu z nich, neviem ktorú, pristanem, tak tam mám ten outpost. Ale keď tam prídem a chcem na ňom niečo zmeniť, hra instantne crashne. Takže tam vlastne nemôžem ani nič prestavávať. Neschválne, tam mám zrovna hliník. I do not mind wearing this suit all the time, but it can result in strange looks in the city. Takže to bola tá druhá lokácia.
Áno, posunutie beaconu fungovalo na jednom outposte, ale na ďalších dvoch mi to nefungovalo. Ako pravím, tu keď by som chcel posunúť beacon, tak mi crashne hra instantne. Toto je inak pekné miesto na Marse. Boli ste tam? Hej, a kvôli tomu, že ten outpost je zmiznutý, tak ani tento raketoplán nechodí s materiálom z nejakého dôvodu. Keď sem prídem, tak chvíľu funguje a potom zase prestane fungovať. Čiže tu, keby som chcel zapnúť stavebné menu, tak mi hra instantne crashne. Aj čiže to sú také drobnosti, ktoré akože úplne ma to netrápi. Keď tak dúfam, že to nejaký patch porieši, ktorý spraví nejaký lepší manažment outpostov. Prípadne môžem skúsiť si to teraz uložiť. A crashlo to. Aj teraz to zamrzlo úplne. Takže teraz mi hra úplne zamrzla, lebo som chcel presunúť ten outpost. No jo, pre materiál jazdíš solo. Tak a znova pustíme Starfield. Ale hej, pre materiál jazdiť solo sa asi oplatí postaviť si veľký sklad a potom si to proste prevziať solo. Problém je, že ani loď mi tam nepristáva, keď je to takýto outpost. Že tým pádom materiál musím naložiť na chrbát a to je troška pain. No, ja som tento mal úplne OK. Stále bol objavený a jeden deň som si načítal hru. Nič som s ním nerobil a proste nebol tam. Takže... To je presne ono. Takže teraz jedine ručne zobrať ten materiál a odniesť si ho k lodi. To znamená, že tento outpost asi prerobím tak, že si na ňo dám jednoducho viac. Možno skúsim premenovať. To by ešte mohlo fungovať. Nie. Tak nie. A v podstate jediné, čo viem spraviť, je, že zoberiem tento materiál a prenesiem si ho k lodi. Crash. Díky, Michal. To isté. To je jedno, mám na 2 rôznych mesiacoch takýto problém. Na 1 mesiaci som to vyriešil tak, že som jednoducho postavil ďalší.
Ale ako rájem, toto sú také drobnosti, ktoré mňa úplne akože netrápia. Lebo dá sa to obísť a hlavne akože čo sa týka základní, tak budovanie základní, ťažba, všetky tieto veci sú viac menej vedľajšia činnosť popri hlavnej hre, takže v podstate ma to až tak netrápi. Ja zoberiem hliník, preveziem si ho do hlavnej základne a áno. Hlavne takto, celý Starfield a vlastne väčšina Bethesdiackých hier sú postavené okolo príbehu a ten si užívam. Či už hlavný... OK, to som nechcel. Teraz som si zbytočne vyplitval tú silu. Toto je moja najobľúbenejšia schopnosť. Randa je, že keď ideš so zbraňou, tak si rýchlejší, ako keby si iba kráčal. There may not be life here, but we should still be cautious. Áno, atmosféra, keď si preťažený, je najlepší kamarát. A ja som preťažený rovnako ako väčšina hráčov stále, permanentne, takže... Aspoň, že munícia nič neváži. Tak, ten hliník si rýchlo dám do nákladového priestoru. Čo hovoríš na môj charger? Boost dopredu používam, ale ak myslíš ten exploit, že keď si prebinduješ skákanie na alt, tak skáčeš dopredu ďalej, tak to nepoužívam. Ale ak myslíš boost dopredu, akože skoky, tak to hej, občas. Ja myslíš tú silu? Nie, moc nie. Toto mi príde dlhšie trvácnejšie. Keď si prebinduješ skákanie z medzerníku na alt, tak robíš väčšie skoky dopredu. Akože výrazne väčšie. Nemyslím si, že to je tak, ako to má. Michal píše, raz si zobral omylom obsah celého outpostu a mal 65 000 z 260 a bol to celkom pain, lebo to nemohol dať späť. Tak to verím. Tak. Čo máme? Toto máme. Ideme sa pobaviť s Vladimírom. Nie. Máme sa vrátiť do lóže. Hydrocarbons in abundance. Let us see how they have arranged themselves. Uha. On už nebude potrebovať. I've heard you've been making the settled systems safer. It's not much, but take this. Ďakujem.
The scan is perfectly safe. Please keep moving. Skenovanie nie je to, čoho sa bojím. Okay. If you are a victim of the recent attack, please remain calm. UC security has everything under control. Tak to sa rád počujem. There's been if you're with the press, we have no statements to make about. We're asking everyone to continue their day. There's no more active threat. Celkom zdevastované It is mesto. done. Let's return to the lodge. Vidíš, tu sa aspoň dozviem, čo sa stalo s tými stromami. Haló, profesor. Well, isn't this a pleasant surprise? I hadn't expected to run into you again. Keď som ťa videl naposledy, tak si vyzeral celkom dosť rozrušene. Yes, well, I had good reason to be distressed. You had already helped me establish that there is something unprecedented going on with this tree. Okay. Now my superiors have been made aware. No, there is growing concern. Okay. Oh my. A bit of an unintentional pun, isn't that? Well, concern that things are going to get worse. The data we gathered points to a definitive trend. The vibrations coming from this tree are increasing in strength and frequency. Oh. Because we've never seen this before, not on this scale, we have absolutely no idea what the upper limit is. We don't know when or even if this will stop. It's imperceptible by normal human standards now, but given time. While I hesitate to speculate on the possibilities, zemetrasenia, spadnuté budovy a tak ďalej. Však ale musíš mať nejaký plán, nie? I am attempting to formulate one, yes. Okay. But until I have all of the relevant information, it is impossible to do so. There is data regarding other, younger members of the species. Okay. Unfortunately, there are some, shall we say, personal issues with acquiring it. Personnel issues, if you understand me. Áno, zase chceš niečo po mne. Nechaj ma hádať. Kolega a... Čo? Nie. A teraz ma zase potrebuješ. Čau, Morgan. If you're offering your services, you've certainly proven to be reliable help in the past. One of the other researchers in MAST, Emilio Hadek, has research I believe could be vital to my work here. He and I don't see eye to eye, and so far he's refused to turn it over to me. I'm hoping that if someone else were to ask, he might be more inclined to relinquish it. What do you say? Pozri, teraz som v strede niečoho, ale keď to dokončím, tak pôjdem po dáta. A prečo ti vlastne nechce vrátiť? He's held a grudge against me for years. Okay. It's petty, really. I'm sure he thinks that doing this now will hold back my career. Okay. He wouldn't listen when I tried to explain this isn't about me. There are bigger concerns. Nemusíš sa báť, otvorím mu oči, aby pochopil význam vedy. Emilio may work for MAST, but he's not much of a scientist. Okay. I dare say you're 10 times the scientist he's ever been. Oh, in any až tak? case, whether you open his eyes or not, I need that data. The last I saw of Emilio, he was collecting samples in the field.
He shouldn't be hard to find. OK. Good luck, friend. Daj mi That data is lokáciu vitally a important, ja sa za and ním I'm zastavím. confident that you'll be able to retrieve it. Teraz mám dôležitejšie veci na práci. Preto veci sú dole v súteréne, OK. Morale in the lodge has been measurably reduced. I know. Look, we all feel like we've been kicked into the ground a million times over, but I think I have something. I'm serious. If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants to talk about right now, but he said something that I can't get out of my mind. OK, čo také? Do you remember that? Povedal, že naše okno k nahliadnutiu do jednoty sa zatvára. Because he was stopping us, implying that we were getting closer to it. Áno. The thing is, I've heard that word before. Okay. It's an important concept in Keeper Aquilas's speeches. The priest? Is the Sanctum Universum going to bless our little crusade of discovery? It can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there in the stars. Look, I know it's the longest of shots and the biggest leap of faith I could ever ask us all to take, but why not talk to him? A kde je vlastne Sanctum Univerzum? It's right here in the city, just a block or so from the lodge. OK. Vieš čo, máš pravdu. Tá náhoda je príliš veľká na to, aby sme si ju nechali ujsť. And it would seem there is nothing to lose in doing so. Presne tak. Thank you. I know it's not much to go on, but something about this feels right. I'll meet you over there. OK. A ešte mám misiu. To je aktivita. Na vyzdvihnutie beretových vecí, nie? Kde to bolo? Malo by to byť ako main. Tam to bolo vlastne. Toto. We can pay to fix the damages, but, well, some things are irreplaceable. Sorry, OK, nič nové. OK. Tak ideme pozrieť dole po beretových veciach. Jo, a do mojej posádky sa vráti naspäť sem. A Tára. OK. Takže tu sú beretové veci.
Ktorý je to ten beretov outfit? Aha. OK, to si asi nechám iba odložené na mojej základni. Mám sa pobaviť so Sárou. OK, tak sa idem pobaviť so Sárou. Aj so Semom. A typujem, že oni sú na mojej lodi. OK. Takže ideme na palubu mojej lode. Tam sa pobavíme s ostatnými a ideme potom robiť misiu. Always a satisfying moment to return to your ship. Ak a zatiaľ dám to beretové oblečenie sem. A takisto aj tu jeho pištol. No, tohto Beowulfa si nechám asi. To nebudem predávať. Sara, chcela si sa so mnou rozprávať? You've got something for me? Thanks for taking the time to talk. I wanted to ask you about the artifact you found on Bactera. Okay. When you pulled it from the rock, held it in your hands for the first time, how did you feel? Nebavili sme sa o tomto? Mal som vízie, počul som zvuky a hudbu, ale ťažko sa to popisuje. No, I don't think you understand. I know about the visions, the light, and the music. Okay. How did you feel inside? What were your thoughts? Pocit sily, ako keby žilami prúdila surová energia. Raw energy? I've never heard that one before. I shouldn't be surprised. The artifacts aren't exactly what you'd call normal. Čiže sa o tom nezmienila, keď sme boli v lodži. Honestly, I wasn't sure how you'd react. Some people would consider what you went through a deeply personal experience. Nepovedal by som osobné, skôr vedecky fascinujúce. Either way, the result is the same. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. Quite the mystery. Naozaj som mal pocit, že sa ma niečo snaží osloviť alebo povedať mi. Agreed. Unfortunately, there's no way that I know of to reply. And believe me, I've been trying to gather data on the damn things for years. Toto je jediný projekt, na ktorom si v Constellation pracovala? No, not at all. There's so much going on there, I can't afford to divert all of our resources. But I have classified the artifacts as a priority project. A aké dáta si obnovila? Not much, I'm afraid. All I have to show for my efforts are eyewitness accounts, scores of inconclusive metallurgical test results, and wild theories. Je to veľmi špecifická posadlosť. A universal mystery left unsolved for God knows how long? Oh, I've been dreaming about solving this puzzle from the beginning. Pozri, túto záhadu určite rozlúšime spoločne.
I knew I picked the right person for the job. Look, I wanted to thank you for taking the time to talk, and for keeping an open mind. And I also wanted to say, well, I'm pleased we're on this journey together. It's the best decision I've made in quite a long time. On vo vpíše, vidím, že má ten aj preklad svoje chyby, ale aj tak dosť pomôže niekomu, čo vie slabo anglicky a trochu si bude musieť niečo domyslieť. Ale to nebude problém. Ako úprimne, jasné, ja by som ho nepoužíval, ale pri streame je to fajn celkom doplnok, lebo aspoň... Sakra, Vasko. Musíme odletieť. Pri streame je to celkom fajn, lebo nemusím vlastne prekladať aspoň druhú časť textu, ktorú si viete prečítať a vlastne jediné, čo vlastne hovorím, tak hovorím svoje texty. A to by som robil tak či tak, lebo to mi príde, keď som videl nejaký gameplay alebo niečo, tak niektorí to poklikajú tam strašne rýchlo a nevieš, čo vlastne si hovoríš ty tej druhej postave, a keďže tvoja postava to nepovie, tak to úplne dáva zmysel. Engines firing. Here we go. Inak videl som ešte inú verziu tejto lode s návodom, ale tá sa mi páčila menej, lebo to bol v podstate civilný konsulár class. Ale musím povedať, že boli niektoré texty, kde som fakt nemal ani šajnu, čo to znamenalo. Ale nebolo ich veľa, našťastie. Mám niekoho? Nie? OK. Captain, it is pleasant to see you. There is room in my storage hold for further items. Potrebujem asi niekde pristáť tým pádom. Napríklad sem. Oproti napríklad takémuto mestu ako New Beach je New Atlantis celkom malý, ale na druhej strane zase vnútri, čo sú možnosti, tak také možnosti jednoducho Star Citizen ešte nemá. Bude mať, ale nemá. A to je, akože, keď by som mal povedať, že čo by som chcel, aby sa inšpirovali, neviem, či inšpirovali, lebo to už majú v pláne, tak či tak, ale toto sú veci, na ktoré som ja zvedavý. Do Star Citizenu. OK. Kde sem? Teraz musím vlastne pozrieť všetky časti lode, že? OK, tu není. Tí kompanióny môžu byť hoci kde. Tu je jeho dcéra. Something you need? I hope you're having a good day. Tu tiež nie. To sa mi páči, táto miestnosť. Pre airlock. Kde je tvoj otec? Your ship smells so much better than... Ale mi to nevie povedať. Hello? Tu si. Any day you make it through is a victory in my book. Sorry, Chcel si so mnou I forgot what I wanted to rozprávať? talk with you about. That girl. If Cora leaves her tools out one more time, I mean, I love her more than life itself, but I can only say the same damn thing so many times. Ti presne vedia, čo urobiť, aby nás zdvihli zo sedadla. That's Cora to a T. I mean, this is between me and you, but Cora wasn't exactly planned. I don't know if I mentioned, but I served a spell in the Freestar Rangers. Okay. Had a partner, Lillian Hartz.
Well, we were like fire and ice, but, well, that wasn't all bad. Presne, Michal. Michal píše, že ho viac štve, že jej nemôže dávať knihy, čo nájde. Presne. To mi úplne berieš. Presne. Nemohlo byť asi ľahké zladiť život Rangera a otca. Understatement of the century. Yeah, when Cora was born, I was completely out of my depth. For the first few months, I kept thinking, what a colossal mistake I made. Me. A father. But one late night, early morning, whatever, little Cora gave me my first smile. And I knew I'd do anything for that girl. A čo Lillian? Kde bola ona? Well, Mrs. Lillian Coe was right there with me. And as bad as I had it with nursing at all hours, I know I had it comparatively easy. But that don't mean those first few months were good by any stretch of the imagination. Každopádne, Cora má veľké šťastie, že ťa má. Yeah, sure don't feel like it. And it's something you said to me about parents wanting children to learn from their mistakes. Now that Cora's getting older, that's what haunts me. I've done things I'm not proud of. Said things even worse. I try to be better for Cora, but is she gonna fall into the same traps? Myslím, že si svoje chyby nájde sama. Tak to funguje u všetkých. Well, ain't that a drop of sunshine. I know it seems crazy, towing her across the stars, but I'm not exactly swimming with options here. Her mother... Like I said, another story, another time. And what, have her raised by Jacob, my dad? I'd sooner ship her off to Vladimir. Myslím, že Cora sa darí celkom pekne. Ako rastie v Constellatione. You think? No jasné. Well, she does say the damnedest things. And if she just learned to pick up after herself, she just might live until she's 13. Okay. Yeah, the way you handle things, not bad. Not bad. Máš niečo pre mňa? Yes, indeed. Take it. No, díky. Môžem sa ťa niečo opýtať na pár osobných otázok? My life is an open book. Well, mostly open. Well, just ask. Bude robiť, až toto všetko skončí. There's no next. I want to be exploring until they pry the boots off my cold dead feet. Oh. I mean, Cora will go to university, and the price tag there is scarier than any jam we've been in. But for me, my truest love is the next star, the next horizon. Pravý prieskumník. Čo si myslíš o prieskume? There's so many planets, moons, celestial phenomena out there. Most captains just sail through the Great Black, not even really looking, appreciating. A lot of the time touching down on a virgin planet can be, well, uneventful. But every now and then, you see something no human has ever laid eyes on. That is what I live for. Presne. A ako vlastne funguje vzdelávanie školné? Cora has the complete top of its class learning videos and lessons. Okay. And I have to occasionally do some of the old homeschooling. Fortunately, mainly it's the videos. Around when she was 7, she could already see the cracks in my knowledge. Come to think of it, I think she's doing an introductory college course in astrophysics. Not being graded, like, for fun. Okay. She's so weird. Je to genius malý. A zažil si inak veľa akcií? I've seen my fair share of scrapes. Actually, a triple share with a massive bonus worth. Okay. Some folks say I'm the luckiest man alive after making it through some real whoppers. The trick is to always keep a cool head.
Impulsiveness, fear, adrenaline, all those will get you jumpy. You get too jumpy, your target could be 5 in front of you and you'll miss every time. Je to tak. Díky za pokec. Sára, ty máš niečo pre mňa? Fishing for a handout, eh? Áno, presne tak. Díky. The great serpent favors me to have put you in my path. Máš pre mňa niečo zaujímavé? Indeed I do. All yours. Ďakujem pekne. Čo si myslíš o našom manželstve? Do you want to hear me say that you make me deliriously happy? Because you do. Nikdy ma neomrzí počúvať také veci. Then I shall be sure and tell you more often, darling. Ďakujem. No. Teraz sa ideme pobaviť s miestnym, teda duchovným. Takže ideme rovno tam. Zistíme, čo on vie o týchto tajomných veciach. Lone Wolf píše, na Star Citizen sa mu páči rôznorodosť planét, staníc, lodí a grafika, ale nepáči sa mu, že keď musím náhle odísť, tak nemôže len tak vypnúť hru, ale plánutie v lodi a odhlásenie z hry nie je moc isté, že budem v lodi. Zatiaľ to není moc isté, ale raz príde tá doba, kedy to bude také, že proste vypneš hru a jasné, bude záležať, kde si a čo robíš a tak ďalej, ale nebude to až tak veľký problém. To si myslím, že príde. Ale vždy to bude, áno, vždy to bude vec, že áno, teraz si musím rozmyslieť, že za 5 minút to potrebujem vypnúť, ale musia spraviť nejaký mechanizmus, aby si vedel vždy z hry odísť hneď. Keď samozrejme nie si v nejakom boji alebo niečo. Lebo každý hráč potrebuje niečo také. To je proste základná vec. Ja. We talk? No jasné, aj hneď teraz. There is no one I would rather see right now. I need you to know how much it means that you came for me. There is no way to properly thank you or to repay you. Prečo by si mi mala ďakovať? I quite literally owe you my life. Ty by si pre mňa urobila úplne to isté. Of course. I could not bear to lose you. As grateful as I am, it is hard to feel that my life does not come at too great a cost. Barrett had been through so much and kept his good humor despite it all. He deserved better. Pocit viny nikoho späť neprivedie už. I know. I will move past this eventually. With your help. Každý člen Constellation by urobil to samé. That may be. But you were the one to take action. So you deserve the praise. Losing Barrett is tragic. But things could have been so much. To bola zase misklik. Zaplatia za to, čo nám urobili. I know you are grieving. We all are. But revenge should not be our primary motivation. Prečo? Barrett would not want you to seek revenge in his name. OK, to je pravda. He would want us to finish what we have started. We will press on. We will continue our search, and we will learn what these Starborn are trying to keep from us. Now we truly know the stakes are too high to do anything else. Máš pravdu. Dobre, poďme zistiť, aké tajomstvá sa vieme dozvedieť. Tu je. Keeper Aquilas, can we have a moment? Mateo. It's been too long. How are your parents?
Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh. Well, what's on both your minds? Asi by som dal tú druhú možnosť, ale chceme sa pobaviť o jednote. Oh, yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. Nie úplne ono. Not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something secret? Perhaps we should talk about this inside. Even just the sound of his voice is comforting, I guess. Si kto? Aquilus has helped me through some tough times lately. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? Napadla nás skupina, ktorá si hovorí Starborn. We've lost people, Keeper. Oh, I'm so sorry to hear that. And these Starborn, I take it they're different from the people of the settled systems? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe, beyond rational thought. We enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. Presne. And it's brought you here. Nie úplne. Uvedomujeme si, že očakávame veľa, ale dúfame, že nám pomôžete. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path to discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. Okay. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. OK, vypočujeme si ten príbeh, musí mať skrytý význam. In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun. And he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, a way of finding the pilgrim again, or at least his grave? Takže kruh svetla a dom Varúnov majú iné časti pravdy? I agree. I think you need to talk to them about this unity pilgrim. Okay. And clearly, not just in a theological sense, as I have. A keď už si s nimi
hovoril, prečo posielaš mňa? Because I wasn't looking to find unity in the same sense you are. A fresh set of eyes might reveal the truth. Okay. Pôjdem si sa The s ním enlightened pobaviť. work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest citizens find a better life for themselves. Okay. The rune worshippers are more enigmatic, but there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. Hopefully she'll be willing to talk to you as well. Okay. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. Nie. And I wouldn't mind asking him a few more questions. OK, kľudne ostaň tu, Mateo. O toto sa postarám. Pôjdeme sa pozrieť najprv za tou zatknutou varunkou. Keďže mám za sebou Andrežu, tak uvidíme, či budeme mať nejaké špeciálne info. Takže potrebujem If sa you s tebou don't have pobaviť. official business, we ask you remain in the lobby. Yes? You needed something? Enjoy your time in New Atlantis. Tak toto nebude asi. Tá značka ma tým pádom vedie dole do metra a to ma vedie k tým druhým. Aha. Obe ma vedú dole. OK. Zaujímavé. OK, takže idem do stanice nad. A metrom ideme kam? Na spaceport. A tam bude tá zatknutá varunka. Týmto smerom. Takže tu sú security. Sú bezpečáci. Resetu. Dobrý deň, máte jedného väzňa, s ktorým by som sa potreboval pobaviť. My favorite part-time security officer. Crime has slowed down since you started helping out, which is good for morale. Výborne. A ako to prebieha? It's a lot of work, as always. People like to say, New Atlantis is the safest city in the settled systems. How hard could your job be? Well, safety doesn't happen by accident. It takes a lot of work and a lot of people. Let me know if you have any questions. Nie, otázky nie. Potrebujem sa pobaviť s jedným vašim väzňom. A visitor? I have all the company I need.
To je tá najdepresívnejšia veta, akú som kedy počul. Jokes. You come to hear about Varun. Like the guards. Like the keeper. You must understand. The Great Serpent is with House Varun, always. Thus one can never be lonely. The Great Serpent waits in the shadows. He will entwine the universe, and all but the faithful will be made as dust. That is the truth. No more, no less. OK. Aquilus sa zmienil o pútnikovi. Potrebujem sa o ňom dozvedieť viac. If the keeper has been to see you, perhaps he has mentioned it? Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the Great Serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the Great Serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight, over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy and delivers the killing blow. That is all. Potrebujem znať význam jedného slova. Jednota. I have heard of no such thing. If it exists, it is a shadow that the Great Serpent casts to deceive the faithless. Zabíjanie nemusí byť nutne to jediné, čo tvojho báda. Nie, to je hlúpa odpoveď. Myslím, že tomu začínam rozumieť. Then we are done. Leave me. OK. Takže sa pobavím ešte s tými druhými. I was just thinking about you. OK, žiadna nová interakcia. New Atlantis puts on a wonderful show of security, does it not? A niekde tu by mal byť vstup do... Áno, tu je. Uvidíme, čo nám povie druhá viera. Osvietenci. Let me know if I can help you. We run a number of social programs, from financial aid to food banks. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, you're not? Sorry. Can I help you? Áno, poslal ma Aquilus a potrebujem s vami prebrať pútnika. We understand that you are busy, but this might be important. Anything you could tell us would be helpful. Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim. But since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilus is describing.
Tak si to vypočujme. A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. Okay. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of two that. Možno aj v tom, čo hovoril, skryté posolstvo. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. Môžeš mi povedať niečo ďalšieho o Unity? Čo to znamená? Besides what the keeper would say about it? Sounds like a gathering point, or a center. Or in mathematics it would mean one, like the one, the first or the beginning. Necítim sa moc bližšie k odpovediam, ktoré som chcel. Sorry, I couldn't be of more help, but that's about all I've got. Hope you find what you're looking for. OK, tak ideme naspäť za Aquilom. Vedel to? V stredu asi pôjdem spraviť nejakých pár bounty hunterských misií. To nefunguje? Zaujímavé. Takže musím nájsť inú cestu. That watch is super cool. Díky. Keď som dostal. Najskôr neon a teraz toto. Tu je exit. If this shift doesn't end soon, my man is not gonna be happy. Security office. I think I got them, what do you call them? Of course, the one thing the UC can manage to put is a security station down here. Jasné, to je toto. A tu som bol, nie? Tu je niekde, tu je. Výťah. Spaceport. A vlak. Potom do... Vlastne ja môžem použiť fast travel, že? Ešte som si na to úplne nezvykol.
keep running into each other. OK, som späť. Well, you're back. What did you learn? Was there something hidden in their stories, like we thought? Bavil som sa so svietencami a v ich príbehu boli slova druhý a dva. Planets are often named by number. That second might mean the second planet in the system. To by mohlo, áno. What else did you learn? Varúnska fanatička hovorila, že Žirán bojoval 4-krát behom 120 dní. If there really is a location the pilgrim wanted us to find, those do sound awfully like coordinates. Was there anything else? Vo vašom príbehu putník uvažuje o nekonečnom dodatku. To musí tiež niečo znamenať. What he added to infinity. Maybe that points to a name. If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't we? Let's see. We have something that could be coordinates. Something that could point to a planet in the system. But what's the name of the system? Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. Imda, tak sa asi tak sa volá nejaký hviezdny systém. Yes, that's it. The second planet in Indum. At 4 and 120. That's where you'll find the pilgrim's resting place. And from there, maybe you'll find the true meaning of unity. Before you go, you've now spoken to many different perspectives in our universe. In a way, you'll be carrying their philosophies with you on this journey. I know you're looking for a specific unity, but if you had to guess what it was, what interpretation would you give it? Pravde nás dovedie len absolútne presvedčenie. Toto je skúška. Conviction. Another word for strength. Presne. Can the truth not be revealed to the weak? Someone with doubts. Odpoveď nenájdeš, keď budeš pochybovať o každom kroku, ktorý urobíš. Your only path is forward, then? Finding the meaning of unity is a totality that you cannot ever step away from? A certain amount of confidence is necessary if you are ever to trust yourself and your actions. Well, I won't keep you any longer. This has been fun, I have to admit. Go. Find your truth.
Ale on vo píše, že sa mu vidí, že Star Citizen pôvodne tiež mal mať len takéto landing zóny a loading animácie a potom prišli s planetami a lietaním a procedurálnymi planetami. A áno, pôvodný plán bol v podstate podobný ako predchádzajúce hry Chrisa Robertsa. Čiže v podstate niečo podobné ako Starfield, že priletel by si k planéte, tam by si mal takúto nejakú lokáciu a do nej by si preletel. To bol presne pôvodný plán. Ale potom, keď prišlo viac peňazí a do Kickstarteru a v podstate prišla možnosť spraviť technológiu s procedurálnymi planétami a rozšírením celého toho univerza. Tak vlastne sa spýtal Beckerov, že OK, chceme... Rovno bitka. Ďalší level. Kam ho dáme? V podstate by som chcel toto. Takže by som ideálne potreboval nejaký skill odtiaľto. Ale z týchto sa mi ani jeden nepáči. A tieto sú ešte uzavreté. Toto by som si dal. Keby som mohol. Ale potrebujem ešte aspoň jeden skill. Niekde v týchto ostatných. A toto úplne nechcem. Asi toto. Je také, čo sa zíde. No a pôvodne mal byť Star Citizen len taký obmedzený, v podstate podobný Starfieldu s načítavacími obrazovkami a nemožnosťou pristávať na planetách. Ale spýtal sa Beckerov, že OK, máme dve možnosti. Buď môžeme ísť v malej škále na niečo, čo sa dá postaviť relatívne rýchlo, alebo pôjdeme do niečoho fakt veľkolepého, ale bude to trvať dlhšie. No samozrejme, vtedy nikto nemal ani šajnu, ako dlho sa myslí tým dlhšie, a to myslím nikto ani v rámci CIG. Takže väčšina komunity celkom jasne odhlasovala, že sa má projekt rozšíriť Star Citizen, a toto je vlastne výsledok. Tým pádom vlastne sa to celé teraz rozširuje o všetko to, čo vidíme v hre a to, čo vidíme v tom, čo plánujú. Čo bude samozrejme úplne iný zážitok ako to, čo má Starfield. Úprimne žiadna iná firma sa ani len nesnaží o vytvorenie niečo ako Star Citizen, takže... Tak ideme sa. A vidíme, že čo sa dá postaviť za 8 rokov. Za 8 rokov sa dá postaviť niečo ako Starfield. Čo myslím, že ešte jeden rok by tomu sa zišiel, aby vyladili naozaj všetky problémy. Ale chápem, že oni si otestovali, že hlavná story ide, všetko okolo toho hlavného príbehu ide, a tým pádom to nechali tak. A tie bugy boli vedľajšie, ktoré sa týkajú i ostatných vecí. To vyzerajú ako spacery. Oni mali inak aj video, čo sa týka toho pristávania.
keď sme mali prezentáciu ja, Higgs a Jared na Comic-Cone, tak tam som v prezentácii mal práve aj na porovnanie video prílet na Arcorp po starom, ako to bolo pôvodne plánované a tak ako je to teraz. Ja, to vyzerá hotová základňa. Na uránových baniach. Zaujímavé. A tu sú piráti, to není ono. OK. Shockbreaker nejak stratil náladu, pokračoval v Starfielde, nehal si ho na dlhé zimné večery. Ako to? Čím to je? Nerev na mňa. Lebo umreš. Michal píše, na nič neklikaj, aby ti to zase nepadlo. Neboj sa. Ja viem už, kedy mi to padne a kedy nie. Ja som tam klikol s tým, že som vedel, že mi to padne. Keď si rád, že mal na to kliknúť, tak som na to klikol. To je strašné toto. Vidíš niečo, že môžeš doskenovať, tak to musíš ísť doskenovať. Okay, toto je putníkov outpost. Vyzerá nejak nezvyčajne. Wolf píše, že možno aj tajne na niečom robia, čo každému vyrazí dých od prekvapenia. To dúfam, ale aktuálne to, čo potrebujú v tejto chvíli, ako takto, na ničom nejak zásadne veľkom nerobia tajne. Aj o všetkom vieme. Každý, kto číta reporty mesačné a každý, kto pozerá roadmapu a dáva si veci do kontextu a insidy a livey, tak akože nič tajné nerobia. Ale okrem niektorých lodí a podobných vecí. Ale to, čo potrebujú, je v podstate Skvadron 42, ten potrebujú vydať. Aj keď musím povedať, že Starfield im celkom teraz dosť pomohol. Aj veľa hráčov prišlo aj teraz nových a to všetko hlavne vďaka Starfieldu. Veľa ľudí začalo hrať Star Citizen, všetko vďaka Starfieldu. Shockbreaker píše, že možno tým, že tam toho obsahu je až príliš veľa. Keď si predstaví, čo by tam mohol robiť, postaviť a tak ďalej, tak mu to príde až moc. Ale keď sa bude nudiť, tak to zase rozohraje. Je pravda, že tam toho obsahu je veľa, ale človek si vie vyberať. A ja tiež nerobím úplne všetok obsah. Poberiem také veci, čo veľa nevážia. Kredity a podobné. Medpack sa vždy zíde.
Dostávam sa do zamknutej miestnosti. OK. Ak si prišiel hľadať správne odpovede, tak budeš vedieť, ako sa máš spýtať otázku. Čo je jednota? Ja ti odpoviem na tvoju otázku otázkou. Ak si čítal moje texty, čo je... sakra. Viem presne, čo to znamená v angličtine, aj v slovenčine a neviem si teraz spomenúť na to slovo. Čo je tiahou ľudí? Je zlý preklad, ale zhruba presný. Teda to tak, že... Nie. Idem si pozrieť nejaké jeho texty. Niekde tu budú. Toto som nečítal. Gabal spomínal, že keď releasenú Squadron 42, tak niektoré mechaniky meržnú so Star Citizenom. A myslím, že skôr. Oni to vraveli už dlho, že to je presne plán. Že Mobila za Star Mapa prídu niekedy, ak nie koncom tohto roka, tak začiatkom budúceho. Takže čo tu píše Pilgrim? Pristihnem sa, že premýšľam o jeho rôznych minulostiach a svojich možných budúcnostiach. Predstavujem si, ako pokračujem v cestovaní, ako získam viac moci, viac znalostí, viac dospelosti. Predstavujem si, ako znovu prechádzam do iného sveta, aby som celý proces začal znovu. To je za zmienku, že táto cesta sa skutočne zdá byť obohacujúca. Každý krok je vnútorne obohacujúci a ja sa pristihujem, že očakávam potešenie a vidím v tej budúcnosti spokojnejšiu verziu samého seba. Potom, aby som zvážil všetky možnosti, si predstavím, že sa vydám inou cestou. Čo keby som prestal utekať, prestal sa snažiť nazbierať vlastné sily. Keby som miesto toho prijal súcitné impulzy, ktoré cítim vo svojom srdci a dovolil si starať sa o ľudí, ktorí sa okolo mňa zdanlivo zhromažďujú všade, kde sa snažím pracovať. Keby som proste žil a učil, aby som snáď priviedol ostatných ku svetlu, než zomriem. Táto cesta mi pripadá rovnako prospešná. V tej budúcnosti vidím aj spokojnú verziu seba samého. Ale je tu jeden rozdiel. Keď prestanem myslieť na všetku tú slávu, ktorú by som mohol získať, potešenie takmer okamžite vyprchá. Keď prestanem myslieť na to, že zostanem a niečo vybudujem, pocit pretrváva. Je tu niečo trvalejšieho, niečo viac naplňujúceho. Neviem, čo ten rozdiel znamená, ale som vďačný za čas, ktorý som venoval tomu, aby som si ho všimol. A toto bol 5. 5. kniha, takže musíme nájsť ešte predchádzajúce, niekde tu musia byť. Pozriem sa potom jeho kempe. Či náhodou na niečo nenarazím. Štvrtý diel. Konečne trochu v kľude. Za kľud sa musí platiť. Znamená to niečo? Je to vtipné? Čo snažím byť vtipný? Priviedli ma nakoniec k šialenstvu?
je rozdiel medzi tým, keď si píšeš sám sebe a tým, keď hovoríš sám so sebou? To prvé mi rozhodne pripadá priateľnejšie než to druhé. Znovu si pripomínam, že moja myseľ patrí mne a aj keď je to všetko, čo existuje, stačí mi to, aby som veril, že vo všetko ostatné. Jednota ma opäť obnovila. Tentokrát jednám sám. Zatiaľ. Sám sebe som impozantným protivníkom. Mal som to čakať, ale našťastie márnivosť nepatrí k mojim nerestiam. Každopádne sa zdá, že keď trávim čas o samote, trávim ho s veľmi chorým človekom. Alebo čím sa to vlastne stávam. Proste sa mi ten človek nepáči. Dnes sa môj asistent tichým hlasom opýtal, či je niečo nad jednotu. Robil som, čo som mohol, aby som na seba nekričal, že sa snažím pochopiť, aké nedorozumenie môže viesť k takovej otázke? To nechápem. Otázka bola položená úprimne a ja som na ňu odpovedal, ako som najlepšie vedel, ale keď ani moji najbližší dôverníci nedokážu pochopiť najzákladnejšie pravdy, prečo sa im vôbec snažím niečo vysvetľovať? Každé slovo, ktoré vypustím z úst, zltnú, zle počujú, zle si zapamätajú, zle pochopia, zle preložia, než sa im podarí čokoľvek objasniť. Potrebujem ľudí, ale ľudia ma privádzajú k šialenstvu. Snažil som sa stiahnuť, odísť, sám komunikovať s jednotou po svojom, ale oni ma prenasledovali. Samozrejme, že ma prenasledovali. Ešte niekde musia byť dve knihy. Toto je inak celkom zaujímavé. Áno, Mobiglas je pain pre všetkých, ale ako pravím. Tento rok, budúci rok by som očakával. Niekde som to musel prehliadnúť, lebo v dome nič nebolo. Že by? Tu hora? To nie, ale niečo užitočné tu predsa len je. Škoda, dúfal som v knižku. Tiež nič nie je. Dobre, ale viem asi odpoveď. Ľudia sú nutní, ale ľudia sú šialenstvo. To je tvoj najväčší oponent. Lovec, nikto, alebo ty sám. Toto je vždy pravda inak. Vždy sme my sami sebe najväčší nepriateľ, najväčší oponent. Kde nekonečný obsah pochádza?
v raste. V raste stať sa lepším alebo silnejším, alebo v zastavovaní, keď sympatie zoberieš krcu. Alebo odpoveď, ktorá určite nie je pravdivá, je pekný, chladný drink počas teplého dňa. To je dobrá otázka. Určite to je v jednej z tých dvoch kníh, ktorú som nenašiel. Jeho odpoveď by bola táto, myslím. Skúsim toto. Prišiel si hľadať pravý zmysel jednoty. Ak si stále praješ ju nájsť, tak nie je žiadny posledný dielec. Tak je posledný diel mňa samého vo vedľajšej miestnosti. Našiel som moju vlastnú odpoveď veľmi dlho, veľmi dávno. Ale nie cestou, akú som očakával. Dúfam, že tvoja cesta ti dá pravdu. Okay. Toto je ono, že vlastne teraz kredity nájdem v každej krabici, keď som si dal ten skill. Chápem. Jasné, pozriem si aj tu. To si vezmem. Takže čo tu máme? Neviem, aká je správna odpoveď. Možno sa to nikdy nedozviem. Aj tak mi stále viac vyhovuje, že to neviem. Čím viac premýšľam o tom, že som tu, v tomto svete, v tejto dobe, tým viac si myslím, že práve tu potrebujem byť. Tentoraz to bude iné. Nebudem to ja. Takže nebudem musieť utekať. Môžem si vybudovať niečo vlastného, miesto aby som sa snažil napraviť to, čo v mojom mene vytvorili iní. Môžem vytvoriť niečo prospešného. Môžem sa stať niečím dobrým. Nechám svoje staré ja za sebou. Na tomto svete pre neho nie je miesto. Ale nechajme ho zomrieť. A nechajte ma žiť. Aby som rozjasnil požehnaný vesmír kolo seba. Našli ste koniec mojej cesty, ale aby ste ju plne pochopili, musíte nájsť jej začiatok. Na ostrove Hila 2 sa skrýva škorpión a škorpiónovo žihadlo skrýva pravdu. OK. A máme tu nejaké veci na stene. Toto sú tie znaky, ktoré vidíme pri každom chytení sa nejakého to artefaktu alebo pri každom získaní sily. Toto vyzerá ako nejaká rekonštrukcia tých symbolov. A to sú tie chrámy. Aha. Vidíme, že v našej histórii tiež tieto symboly sa používali. OK. Majovia, Španieli, Aztékovia. Zaujímavé.
Vyzerá nejaký armor, alebo čo to je? Toto sú tie kúsky, ktoré my berieme, OK. Toto je to, čo mi dáva síly. A tu vidíme nejakých robotov, že by to boli roboti, proti ktorým bojujem. Škoda, že sa to nedá dobre prečítať. OK, ale vieme, kam máme pokračovať ďalej. A hudbu si chcem dať hlasnejšie. Iba trošku. Pekne doplňa tú atmosféru. Hudba je tu inak vynikajúca. Tak ideme do systému Hila. Mojou krásnou Constellation Taurus. Every world with living things is a treasure. To je ten škorpión, že? Mám sa nechať bodnúť, alebo čo? Clearly some connection to the creatures in the area. What could it mean? Neviem. Musím oskenovať nejaké tieto tvory. Vyzerajú byť teritoriálne, OK. Pozriem si najprv okolie. To vyzerá ako to, čo myslel tým bodnutím škorpióna. Ten znak jednoty. Zaujímavé.
Posledná hviezda Škorpióna. OK. A teraz čítam Michalovú správu, áno. Áno, našiel som ťa. Čo sa mi snažíš povedať? Je čas na druhé kolo, samozrejme. Vzdaj sa, alebo ťa zničím. Čože? Nerob si zo mňa srandu. To znie ako pasca. Constellation ship. You weren't invited to this meeting, but much of our conversation has been about you. It's only fitting you should join us. I will personally guarantee your safety as long as you come in peace. And think of it as a ceasefire meeting. Your one shot at getting those answers you must desperately want. A kto mi to chce zaručiť bezpečnosť? Let's just say they're very dedicated to stopping me from getting the artifacts. So if you don't trust me, well, they're your next best bet. I know your encounters with our kind have not been pleasant, but we are here to talk, and you deserve answers. A prečo prímerie? Sme, hádam, sú Starboard v nejakej vojne? Not a bad description, actually. We'll explain when we meet. In person. OK. Zahájem procedúru dokovania. To si nie som istý. Zatiaľ, áno. Zatiaľ je dobré pomenovanie. Docking procedure is complete. You think I'm a pest? Oh, never. Poor choice of words. You being nice to the crew, too? Of course. So this book collection fund there? Don't you always say don't... Hello. Again. You remember the emissary, perhaps? And their ship, the Helix? I believe they ambushed you above Neon and demanded that artifact you worked so hard to gain. Thank you for the stellar introduction. Your success is unprecedented. Before you came, we were just discussing how continued use of force against you is unwise.
No nehovor. I don't think your patient counselor act is working on them. We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. We are all in it for ourselves. Some of us are just more honest. The emissary threatened your ship, demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. Čo ty myslíš? Exactly. Presne. I Moja say whoever can otázka. collect them should. Točíte sa v kruhu. Som tu, aby som sa dozvedel všetko o jednote. Yes. Let's talk about what really matters. The unity. You are on the path to it. It is a place, a gateway. It is where we were reborn. Not a relatively expendable Dusty anymore, are you? Look at where you've ended up. Ak je toto vtip, tak je to celkom kruté. I'm not who you think I am. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. Where I came from, I was the one who ran to the Eye. I left you behind to protect the artifacts, and the Hunter killed you. One of me, at least. I collected the remaining artifacts, and they opened the way to the center of my universe, and the doorway to an infinite number of others. That is the unity. When I stepped into it, I became a Starborn. It's how I've entered other worlds, including yours. Z tejto jednoty pochádzajú artefakty, chrámy. They are all connected. A to prečo sa obaja snažíte zabrániť ľuďom, aby sa tam dostali? I have to. This is bigger than all of us. All the artifacts are needed to complete the armillary and open the way to the unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent people die. You've witnessed the power granted by the temples, the anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. You're twisting what I mean. They're hypocrites. They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy. I attacked your lodge because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. As I have done countless times. I was also human once. But what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? Musí v jednote niekoľkokrát? Čo to znamená? It means I've seen thousands of universes, collected their artifacts, been to their temples. You have a small taste of their power, but it keeps going. To sa predsa nemôže stať, ako ilúzie mierumilovný muž a ty si monštrum. Oh, say what you really mean. That if what you're seeing is true, that means anyone can act the way I do. See things how I see things.
You say I can't be the same man as Aquilus. You're really just talking about yourself. The real monster lives within us all, doesn't it? You've never come this far. Not in all the universes I've seen. The path to the Unity is opening to you. You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our sides. Nech už riešite akúkoľvek vojnu, ja sa jej nechcem účastniť. You're already in it. With artifacts come Starborn searching for them, fighting over them. I want a truce between all three of us. Give you some time to think over which approach to the Unity is the one you want. Mine or the Hunters? Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us isn't trying to judge you. To je veľmi zaujímavá morálna dilema. Sure, I'll tell you everything I can. Čo presne je Armilíria? When all the artifacts are assembled, the device they create is called the Armillary. In many ways, it's a model of the multiverse itself. Through it, you can reach the Unity, and from there, you can become Starborn. Kto som bol ja vo vašom vesmíre? Aký som bol? Different? I never know who you are when I meet a new version. But so much of you stays the same. It's hard. But each universe is precious in its own way. Okay. Mine will never have its original you in it again. As yours won't have its real me. Čo stane, keď skrížite cestu jednote? It's not an easy experience to describe. But the Unity will speak to you. Offer you the chance to become Starborn. You will be leaving this universe behind to be reborn. Everything you were before will be gone. Maybe that's why it offers the choice. Compassion? Or is it testing us? Áno, to si pamätám z tých kresieb, Michal. Že sa snažíš chrániť artefakty pred zneužitím? You've seen the terror the Hunter causes. Every time a Starborn goes through the Unity, they get more artifacts, find more temples, gain more power. We can't let more like him abuse these gifts to destroy whatever's in their way. OK, asi máš celkom pointu. The Unity is meant for whomever can get there. Don't fall for that talk of worthiness. Že pre teba jednota, prečo pre ňu zabíjaš? Whoever created the artifacts and built those temples is playing a game with us. One whose prize is access to the center of all creation. There are no rules. Whoever gets all the pieces wins. And I've won. Over and over. I don't kill for the Unity. I find the easiest pathway to it. Prečo si na nás zautočil? I've simply found that it's the quickest way. Talking, forming alliances, waiting for the right moment to commit theft. It's all so tiresome. I'll admit, you getting away has been the most interesting thing to happen in quite some time. As soon as I realized what had happened, I knew I needed to wait until this meeting with the emissary to decide what to do about you. Prečo si ma nechal ujsť po našom stretnutí v lóži? Prečo si to urobil? To see what would happen, of course. You might not understand just how many times I've done this.
Usually, you're the one who ends up dead, and whoever cries over your body goes on to become the emissary. Sometimes I manage to get you all bunched up and take care of the problem in one go. Sometimes the emissary has gotten to me first, and I never arrive. Hundreds and hundreds of variations of me, packing through Constellation. And it's almost never you. You making it to your ship on your own. It's new. I took it as a sign. I don't get many of those anymore. Povedal si, že veľvyslanec je pokrytec. Prečo je to tak? They enter the Unity, take artifacts from others, employ force. All the things I do. I am many things, but I would never tell anyone what to do with their gifts. That is your decision, not someone else's. The emissary wants to become the judge of who gets to enter, but the Unity itself doesn't judge. Toto všetko ste zorganizovali len pre mňa? No, we always end up having this meeting at this time. But it's the usual affair. Can we make peace? No. Oh, how tragic. Taká tradícia, Honestly, I was beginning to wonder why I kept attending. And it's a bad habit I started a long time ago. Perhaps I just like meeting the emissary to gloat. But you have provided something quite new to talk about. Maybe you're a random die roll. Or maybe the Unity is finally responding to all my hard work. Asi myslím, že ty ma podrazíš, tak či tak, keby som sa s tebou spojil. Takže asi mi príde lepšie sa spojiť s veľvyslancom. Ale táto loď vyzerá veľmi pekne. Aj keď je celku malá. I know we're not the same people. OK. Opúšťam Scorpius. Tohto si ale urobím fotku. Before you leave, I want to give you something. A way to another artifact, but also a lesson in how dangerous they can be. Seek the moon of old Earth. There are secrets there you must discover for yourself. Here, to open the way. OK, pozriem sa, čo nájdem na mesiaci. That's all I ask. I hope you see what I have seen. You should also talk to your colleagues in Constellation. I am sure that they have gathered more information on the remaining artifacts in the fringes of space. Part of me wonders what they will all say about what you have learned. But I will leave that to you.
OK. Myslím si, že toto je dobrý bod, kde by som to na dnes ukončil a v stredu budeme pokračovať v objavovaní a hľadaní jednoty. Nech je to čokoľvek. Ale zatiaľ sa mi to celkom páči. Aj celkom zaujímavý morálny príbeh o morálne dilema alebo dva morálne koncepty, ktoré sa krížia medzi sebou. Celkom zaujímavá filozofický pohľad, alebo dva rôzne filozofické pohľady na svet, ktoré sa tam krížia, ktoré sú potom doplnené tými 3 náboženstvami. Michala napadá Yin a Yang. Nie úplne. Akože jednoznačne lovec si ide čistý determinizmus. A veľvyslanec má zase filozofický smer čo najmenšieho ubližovania, čo má tiež nejaké meno, ale teraz si na ňo neviem spomenúť. Takže je to celkom zaujímavý konflikt týchto dvoch smerov v podstate. A o tom sa asi dozvieme na budúce. Tým pádom toto bude ten bod, kde dnešný stream ukončím. Ďakujem vám za sledovanie a skúsime zase niekoho raidnúť. Pozriem sa, či niekto streamuje Starfield. Práve začatých. Prejdeme znova tú Veroniku Snowflake, čo som prejdol, myslím, že niekedy dávnejšie. A pár streamov dozadu. Že keď tak sa presunte tam a to je to, čo spravíme na teraz. A to bude vlastne koniec dnešného streamu a pokračovať budeme na budúce v stredu v celom tomto príbehu. Celkom som zvedavý. Medzi tým skúsim si dať do poriadku nejaký outpost, dať tam lepšiu obranu a tak ďalej. To bude môj plán mimo stream, keďže to je celkom nuda sledovať. A poďme na to. Takže spravíme si nájazd. Poprosím vás, kľudne sa pripojte do nájazdu a ideme na to
teraz a ja sa s vami lúčim. Pekný zvyšok dňa, pekný večer, dobrú noc a čaute.